Dobre, takže vážne dámy, páni, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní mestského zastupiteľstva v meste Myjava. Je prítomných 13 pánov poslancov. Z dnešného rokovania sa ospravedlnili pani poslankyňa Saková, pán poslanec Černáček. Trošku neskôršie príde pán poslanec Mokoš. Chýbajú nám ešte páni poslanci Orávik, Pobiecky, Markovič. Predpokladám, že v priebehu rokovania prídu, ale v každom prípade sme uznášania schopní. Dovolte mi, aby som privítal všetkých hostí, ktorí sú na dnešnom rokovaní zastupiteľstva, ktoré, keďže je posledné v tomto volebnom období, som sa snažil riešiť tak, ako bolo to prvé, keď sme skladali sľub, a prizval som všetkých predstaviteľov a štatutárov organizácií, ktoré zriadilo mesto, ale organizácií, ktoré pôsobia na území mesta, či sú to stredné školy, zdravotnícke zariadenia, bytový podnik, Múzeum slovenských národných rád, proste všetky tí, ktorí s nami dlhodobo spolupracujú a ktorí tie 4 roky s mestom, v súčinnosti s mestom riešili veľmi veľa vecí. Vzhľadom na to, že máme za 2 dny voľby, dnešné rokovanie zastupiteľstva není vysielané internetom, nebude prezentované v televízii Myjava, odvysielané bude až v pondelok, myslím, že v pondelok na zázname, a od pondelka takisto bude možné si pozrieť na našej oficiálnej mestskej webovej stránke, aby sme niečo neporušili. Dlho som nad tým rozmýšľal, akým spôsobom to zorganizovať. Stále som veril, že dokážeme pripraviť priestory na Mestskom úrade na Myjave, tak aby sme už toto posledné naše stretnutie robili tam. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo a ešte minimálne 10-14 dní sa nám to ani nepodarí, tak aby tie priestory boli dokončené a také, aby sa tam dalo dôstojne nielen rokovať, ale aby ľudia tam mohli chodiť. Takže prepáčte, že sme v týchto priestoroch, ale myslím si, že tu nie je žiaden problém. Mali sme tu posledné riadne rokovanie, nevznikli tu žiadne nejaké komplikácie. Takže, vážení hostia, vám ďakujem, že ste prijali pozvanie, že ste dnes tu. Nič od vás nechceme, nič očakávame. Skôr je to o tom, aby sme sa stretli celé vedenie mesta, poslanci zastupiteľstva a predstavitelia tých organizácií alebo spoločností, ktoré v meste Myjava najviac spôsobia vo verejnej sfére, ktorí spolupracujú a zabezpečujú všetky služby pre ľudí. Takže ešte raz vám ďakujem za to, že ste prišli. Skôr ako zahájime rokovanie, dostali ste informáciu, že od 14.30, vzhľadom na tú výstavu, ktorá tu je, a na to významné jubileum, ktoré tu v uplynulých dňoch bolo, čiže z tej výročie vzniku Československa, že bude tu taká malá prednáška, vysvetlenie súvislosti, objasnenie aj vzťahu Myjavy s tými udalosťami alebo s tými osmičkovými rokmi, ktoré sa v jednotlivých desaťročiach alebo storočiach stali. Tak skôr ako začneme rokovať, ja poprosím pána Michala Maliarika ako autora tejto výstavy, aby vám v stručnosti povedal, že o čom sú osmičkové roky a s čím sa spájajú s Myjavou a s jeho obyvateľmi. Nech sa páči, Michal. Musíš kričať. Mali túto výstavu. Podotýkam i vďaka pani riaditeľke Petrákovej. Sme si mohli zobrať z múzea veľa materiálov a z nich potom po doplnení vyspraviť prakticky týchto 130 fotografií, ktoré robia takú chronológiu tých osmičkových udalostí, ktoré sa spájajú s Myjavou. Sú to, hovorím, zásadové zmeny, v mnohých prípadoch osudové zmeny pre Myjavu, aj v kontexte na celkové to dianie, či už vo svete, alebo
potom v Československu. Začíname tými Meru 8 rokmi, tam sú už doledané tie veci, ale myslím, že však to poznáte troška. Myjava bola v Meru 8 rokoch 1848 a predtým ešte v tom období označovala ako panslavská oblasť. Myjava bola sama možno takým centrom panslavizmu a veľa sa hovorí v tej histórii, že veľa Myjavcov, treba aj konkrétne Sanko Dudika, sme na pôde Sanka Dudika, utekali tu na susedom na Moravu, kde to troška bolo predsa len voľnejšie, dalo sa troška viac povedať, možno aj zaspievať si do toho Filipovského údolia a stretávala sa tam s Moravákmi. Čiže to bolo nejaké také antre toho, tých vzťahov vzájomných Moravákov a tu na tohoto Kopaničiarsko kraju a Slovákov. Čiže boli sme v tom čase žiadne Slovensko, bolo to CK Rakúsko-Uhorsko, tam jak sú tie mapy nakreslené. Boli sme horné Uhry, Fadvidvek, čiže aj oče náš sa tu museli učiť ľudia po maďarsky, babičkami aspoň rozprávali, že ani nevedeli, čo hovorí, ale museli vedieť odrapotať oče náš po maďarsky. Takže tá tvrdá maďarizácia tu nám mala snahu zasiať, ale boli tu ľudia, ktorí sa snažili držať trošku v tom národnom duchu, rôzne spolky sa robili a snažili sa trošičku aj prostredníctvom učiteľov národno orientovaných udržiavať si akú iskierku nádeje, že tá slovenská reč bežná by sa tu mohla udržať. Preto sa není čo čudovať, že z tohoto pohľadu Hurbán si vybral so svojimi dobrovoľníkmi pri tej prvej výprave práve panslavskú Myjavu. 18. septembra prišla výprava 500 dobrovoľníkov, hovorí sa asi 500 dobrovoľníkov, z Veľkej Nadveličkov cez Polanu sem na Myjavu. Na úpätí Polani večer, podvečer pred 19. septembrom, údajne zastavil celá tá výprava. Hurbán tam mal pamätnú reč, ktorá je znázornená na tom pamätníku pod Polanou, aj tu na obrázku viditeľný, pokiaľ si ho budete chcieť pozrieť. Nebolo nikdy hranice medzi týmito dvoma štátmi a tak ďalej, jedné materie má byť ani na potom. To len parafrazujem toto. A prišli potom večer, prišli potom 19. do Myjavy a v tome pani Koleničky, vdove po pánovi Farárovi Oleniu, si spravili hlavný stan. Tu nás zasadala, konala prvá Slovenská národná rada. Je tu na obrázok pôvodne, ako vyzerala tá izba so stolom aj s tými stoličkami, kde sedeli protagonisti prvej Slovenskej národnej rady Hurbán Štúr a na Myjave bola vyhlásená aj neposlušnosť maďarskej vlády. Takže na Myjave to vrelo, pribývali sa príkazy na úrovni tej prvej Slovenskej národnej rady a pripravovali sa rôzne odbojové veci. Celý tento kraj, prakticky aj Brezovani sa do toho pripájali, čiže žilo to tu, vrelo to tu takým revolučným duchom. Samozrejme, neostalo to bez odozvy maďarských úradov. 28. septembra prichádzajú gardy od Senice aj od Vrbového a u Vlčkov, u Klasovitých sa odohrala bitka, ktorá prakticky rozhodla o tom, že prvá výprava bola rozprášená, prehrali tam dobrovoľníci. Mnoho ich tam padlo. Mnohí, keď si hľadali určitý azyl, jak si uchovať svoje životy hole, tak utekali susedom na Moravu do Hrubej Vrbky Javorníka, kde nachádzali, dá sa povedať dnešný terminológiou, azyl. Je tu na pár dokladov autentických, kde sú napísané mená, ktorí kde odkiaľ utekali a kde či v tej Hrubej Vrbke alebo Javorníku nachádzali svoje ďalšie pôsobenie. Takže na Myjave to bolo potom dosť kruté. Za dva roky 1850 sa píše, že uvalila uhorská vláda prakticky na Myjavu, dá sa povedať, okres. Nie preto, že by uznávala jeho zásluhy, ale práve preto, aby mala lepší dozor nad týmito panslavmi, aby to mohlo byť četníctvo a tak ďalej, aby sa skrátka už moc rožky nevystrkali. Takže toto sú také tie základné veci, čo sa týka Meru 8 rokov. Podotýka Myjava sa prvýkrát dostala do stredobodu národných dejín, centrum národných dejín. Ďalší ten 8. rok sme si vybrali 1918, to je prakticky tá storočnica vzniku Československa, čo sa dneska najviac sklonuje. 11. hodine bude 100 rokov, čo skončila prvá svetová vojna, takzvaná Veľká válka. No a tu nás spomíname, znova Myjavci sa v tejto svetovej vojne a hlavne predtým, čo ešte bol nejaký prolog predtým, zase etablovali a priniesli na oltár, by som povedal, veľa obetí. Z pohľadu toho CK Rakúska-Uhorska, ako som spomínal, ten panslavizmus, ktorý tu na bol, sa odzrkalil aj v tom, že keď rukovali tu odtiaľ branci, alebo tá mužstvo, ktoré muselo chlapi narukovať, tak snažili sa neísť bojovať mene toho cisára pána a tam s úsmevom na tvári položiť si vlast,
položiť život, ale snažili sa pri prvej možnosti prebehnúť na druhú stranu, dostať sa do zajatia, pretože už vtedy prebleskovali prvé informácie o tom, že začína užívať myšlienka Československého štátu. Čiže Štefánik, Masaryk aj Beneš už konali nejaké diplomatické kroky v Anglicku, Francúzsku, v Amerike, kde sa pomaličky zasievalo to myslenie vzniku Československej republiky, spoločného štátu týchto dvoch národov. Takže Československé legie, to je kapitola, ktorá sa veľmi, dá sa povedať, aj naplnila aj Mijavcami. Tu na priamo z tohoto kopaničárskeho regiónu vstúpilo do tých legií veľa Mijavcov, priamo z Mijavy, aj tu na tých Kopanic. Mám tu na dve také fotografie vybrané, ako na, to sú ľudia, ktorí sa najčastejšie spomínajú v súvislosti s legiami. Tie legie boli zastúpené jednak vo Francúzsku, jednak v Taliansku, aj v Rusku, čiže na všetkých tých troch rozličných a najvýznamnejších frontoch. Je tu na pán Varsik, ktorý sa dostal ako zranený do Murmanska. Z Murmanska prešiel do Francúzska a potom späť do Anglicka, do Francúzska, kde medzi legiami pomáha prakticky organizáciami. A treba povedať jednu vec, že dosiahol asi dosť vysokú hodnosť, bol kapitánom. A Vavro Šrobár po vzniku Československa si ho zobral ako vojenského poradcu do vlády. No a potom tu nám máme Smetanu zase. To je z toho klon od Smetanov zase. Človek, ktorý pôsobil v Rusku, Murmansku, v Tatranskom pluku. Je tam aj obrázok od neho. Tam tí chlapci, čo sú tam s tou flintou, to sú tí mijavskí legionári v Tatranskom pluku. Čiže to sú doklady autentické o tom, že Mijavci skutočne boli až na tej Sibíri, kde si v tom Murmansku na samom východe bývalého Ruska. Sú tu na autentické fotky ďalej, to sú z múzea podotýkam, ktoré došli na Mijavu, ktoré dokladujú to, že boli v tom Vladivostoku napríklad tiež Mijavci, pretože na druhej strane tí fotografii sú adresy, napríklad Pavol Mirák, Horný konec, neviem teraz presne, ktorých Mirák, a takéto adresy tam boli, kde tam posielame pozdrav z Vladivostoku, žijeme ešte a niečo podobné. Takže to sú dokumenty, ktoré hovoria jednoznačne, že Mijavci sa veľmi etablovali v tom národnom boji i v tomto osmičkom roku 1918. A bolo to zrejme pod vplyvom aj toho pôsobenia myšlienky Štefánika, pretože Štefánik z blízkych Košáriec mal na Mijave veľmi čulé styky ešte počas študijných rokov, pretože jeho krstný otec Vanaj, pán farár Vanaj, tu napôsobil na Mijave, takže často chodieval. Jeho sestra Elena Izáková tu na bývala, jej muž bol správcom, on bol v banke mijavskej, takže mal tu na čulé kontakty a zrejme tie osobné veci, tie myšlienky sa tu na tiež potom ľahšie zakorenili. Dostávame sa možno k tej oblasti, ako sa postupne konštituovala Pittsburghská dohoda. Tu treba povedať zase jednu vec, Mijavci a vysťahovalci. Mijavci mali veľké zastúpenie vysťahovaleckej kolónie v Amerike, najmä v Little False. Bol tam aj Gutenberg, aj Chicago a tak ďalej, ale ten Little False sa najviac spomína. To mestečko Mijava má s ním aj družbu, pokiaľ viem. A tu nás sa organizovali do spolkov, ktoré pomáhali zakladať a verbovať ľudí, chlapov znova do tých československých legií sem do Európy. Zakladala sa milión dolárová zbierka, je tam aj vidieť jeden diplom od pána Bradáča, ktorý myslím dával $60 na podporu tej zbierky. A ešte spomenem jednu osobu, keď sa dávala dohromady Pittsburghská dohoda, tak zúčastnil sa aj Jan Samuel Bradáč, bol to evangelický kňaz z Mijavy, ten krajan tam, ktorý bol prizvaný pri konštituovaní toho textu. Čiže stretol sa aj s Masarykom, to bolo 30. mája, aj prakticky aj americký prezident Wilson, ktorý tam bol, a sa utriasali tie texty. Takže ďalší Mijavec, ktorý sa významne podielal aj na takýchto strategických dokumentoch. Veľa sa hovorilo, že po 28. oktobri, keď bola vyhlásená Československá republika ako spoločný štát našich národov, že na Slovensku vznikla tá Slovenská deklarácia slovenského národa až 2 dní po, to znamená 30. oktobra. Je tu na dokument z toho dávaní a znova sa tam zjavuje jedno meno z Mijavy, Samuel Jurenka, to bol predseda správnej rady Mijavskej banky.
Miavská banka mala veľmi dobré renomé vtedy a on sa náhodou dostal do toho Martina, to bolo myslím na úrovni Slovenská národná strana to tam zvolávala, takže on ako člen sa tam dostal k tomu, takže tiež tam bol pri tom aktívne. A je tu na jeden záber, tam jak stojí Jano Baláš, nadiel hlavou, teraz presne nadiel hlavou, tie tri lipy, ak sa to zhromaždenie pri Ivaneckom kostole. To je čítanie deklarácie z Martina, ktorú on priniesol a tá sa čítala 3. novembra 1918 pri Ivaneckom kostole po skončení bohoslúžieb. Takže znova Myjavci aj pri takomto dokumente sú. No a tu nás sú prakticky dané už potom také čerstvejšie veci. Začal vychádzať Slobodný Slovák na Myjave, Daniel Pažický, tlačiareň, tu vám sa netreba bližšie predstavovať. Začala naplno rozvíjať svoje aktivity. V slovenskom jazyku sa snažila pôsobiť na ľudí jednak dospelých, jednak tlačili sa rôzne veci pre deti, aby slovenčine trošku sa dostávali domu. A máme tu na zoznam obetí prvej svetovej vojny, tam za Janom vedľa zase ten znam, to si určite všimnete, keď prídete na úrad prvýkrát, tam tie tabule, tie dosky sú vyvesené. A je tam mapa Československa tak, ako vyzerala po vyhlásení toho 28. oktobra. Je tu na fotografia ďalej Martina Kovarčíka ako prvého Myjavského richtára v roku 1919. Bol zvolený po skrátka prevrate, dá sa povedať, prvý richtárom on, tento Martin Kovarčík. Tu na v tom zadnom trakte je jedna ďalšia kapitola, trošku taká neznáma, ani sa moc na verejnosti o nej nerozpráva, až teraz sa trošku začali pitvať v tom, že po vyhlásení 28. oktobra nebola to žiadna selánka ešte, pretože síce hranice boli vyhlásené mocnosťami, ale hlavne na východnom Slovensku to rešpektovať nechceli ani Maďari na juhu, ani na severe Poliaci. Preto sa znova rekrutovali vojaci, tá chlapi, tu aj tu na Myjave, dobrovoľníci a formovala sa tzv. Garda slovenského pluku, ktorá sa sústredila potom do Uhorského hradišťa a odkiaľ išla robiť poriadky s Maďarmi dole, niekde okolo Ružomberka, Prešov, Košice a na severe tam od poľských hraníc zase ďalšia vetva išla. Čiže tam sa zase prihlásil veľa chlapov tu na Myjave. Hovorí sa o pánovi Kočvarovi, ktorý tu chodil od domu k domu, kde mali nejakého chlapa, bubnoval sa, hlásili a strikrát mu na slavu, kto sa prihlásil a išli slávnostne, potom ich vyprevádzali na Brezov k vlaku a išli do Uhorského hradišťa, kde teda dostali výstroj, výcvik a ešte 3 roky tam fungovali. Hovorím to preto, mám tie informácie, pretože tam niektoré tie dokumenty sa ma troška bytostne týkajú, tam je aj môj dedáčko Dudák, ktorý tam je aj fotografiovať so svojím bratrancom vidieť. Čiže to sú dokumenty priamo od nich. To nadšenie určité, že prečo išli ešte riskovať, keď my sa raz spomínali, že už boli rozdané síce trafiky tu na Slovensku, tu aspoň už relatívny kľud mali ľudia, ale my sme išli ešte, sme sa dobrovoľne prihlásili a išli sme brániť a hájiť teda záujmy národa, aspoň to tak deklarovali. Takže ešte do roku 1924 tam boli tie nepokoje, až potom definitívne, dá sa povedať, sa ukludnilo to východné Slovensko, kde tie hranice v tých podobách aj začali rešpektovať aj Maďari, aj Poliaci. Problém robili ešte hore potom pri Ostrave takisto Poliaci, to bola 7-dňová vojna, tam Ostravsko, jak bolo Tešinsko, a takisto Sudetáci, tí si tam tiež trošku šprnkali. Ale potom teda, už dá sa povedať, potom 1924, aspoň tam, jak sú tie mapy, už definitívne sa začalo uznávať územie Československej republiky. Tu nám máme ďalšiu osmičku, 1938 rok. Ten 1938 rok z pohľadu Myjavy sme vypichli možno také skôr hospodárske veci. Začala sa regulovať rieka vo veľkom, pretože bývali časté povodné. Tam je na obrázku most, ktorý je prakticky horný most pri múzeu, pred múzeom, tam jak je tanečnica. Začal sa stavať okresný dom, tam ten spodný obrázok, dnešný mestský úrad. Čiže pre porovnanie, pred 80. rokmi sa tam začal, tam je stavenisko, to sa začalo, a tam pri dverách hore ho máte aj ešte s polovičným lešením, že po 80. rokoch doznal generálnej opravy, takže stavba to bola asi dosť kvalitná, keď 80 rokov v podstate bez nejakej veľkej generálnej opravy držala slúžiť. V tom 38. roku treba spomenúť z pohľadu Myjavy jednu záležitosť. Je to firma Tauš, ktorá začala sa tu na etablovať v 1937. Ale udalosti, keď Hitler začal trošku už vystrkať rožky na Rakúsko, Anschluss Rakúska, tak bolo treba rýchlo z Petržalky spakovať všetko ostatné, zariadenie, čo tam bolo.
A behom pár dní tam na tom dokumente autentickom to je napísané, tuším 4 dní, trvalo, kým sa to všetko potom z pretržalky ešte v 38. sem previezlo na Myjavu. A samozrejme sa rýchlejšie začali stavať aj ďalšie výrobné haly, aby tá armatúra, aby tá tauška mohla splňať požiadavky jednak výroby pre ten klasický armaturársky priemysel, ale dôležitá vec bola najmä zbrojárina pre Československú armádu. Čiže tam ten rozmach, a to samozrejme ten rozmach armatúrky, taušu, nie armatúrky, ale taušáci dávali prakticky zárobiť ľuďom tu na celom tomto regióne. Takže relatívne začala byť dobrá situácia, čo sa týkalo možnosti získania roboty tu na Myjave. Jedna vec bola zase negatívna, že začali sa stávať v 1937. kasárne na Myjave, pretože v tom čase ešte Myjava bola, dá sa povedať, vnútrozemím, hlbokým. Takže dali podnet, že sa tu nám vybudujú kasárne pomerne veľké. Prvá budova sa postavila za viadok tomto poľnohospodárskeho učilište, dnešná prázdna budova. To bola nejaká asi taká veliteľská budova. A ďalej sa skúpili pozemky, ktoré mali pokračovať tie výstavbe až hore dnešná kolónia, ak sú tie domčeky. To skúpil Tauš za pomoci obecného úradu alebo mesta a okresu. Sa snažili tie pozemky dať dohromady a pripraviť to pre výstavbu. Ale Anschluss Rakúska, ktorý nasledoval, tak samozrejme, a neskôršie porad už aj Mnichovská dohoda 30. septembra 1938, keď si nás rozdelili veľmoci a dali ho Hitlerovi. Prakticky tie pohraničné územia, Sudety, aj dole naspäť tie maďarské územia, to, čo v 18. roku sa obhajovalo. A prakticky nastal Böhmen-Mähren štát pod správou Hitler a slovenský štát, tak Myjava sa odrazu stala prakticky hraničným pásmom. Čiže zase boli všetky nejaké strategické rozhodnutia treba meniť z pohľadu tých kasárn, tie sa zastavili, tam sa nepokračovalo vo výrobe. No armatúrka prakticky prechádzala potom, tá armatúrka stále, tá uška prechádzala v podstate už viac menej na tú zbrojarinu, ale už nie pre Československú armádu, ale najprv pre slovenský štát a teda samozrejme potom pre Wehrmacht, keď začala druhá svetová vojna. Je tu ešte jeden zaujímavý záber. Je to šatka od pána Kovarčíka, Samuela Kovarčíka, je to ďalší richtár. To bola taká pamätná šatka, ktorá sa dávala niekde v 45. roku po skončení druhej svetovej vojny. Asi s tou pripomienkou, teda, že ako nás obetovali veľmoci v záujme uchovania mieru v Európe, ale aj takto nič nepomohol, pretože Hitler to potom rozbalil na celo. A ďalším osmičkovým rokom je 1948. Tu nás sa Myjava vo veľkom pripravovala na storočnicu prvého slovensko-národného povstania, teda prvého povstania a prvej slovenskej národnej rady. Je tam autentický plagát, ktorý vyzýva Myjavcov doslova, aby som povedal, že pozametajte si aj pred svojimi dvorami, ploty si ponatierajte si, fasády, všetko, tvárte sa milo, príde veľa návštevníkov, aby ste ich pekne uvítali a snáď si nás všimnú aj vládne kruhy. Počiarkujem to slovičko vládne kruhy alebo vedúce kruhy. Pretože Myjava očakávala, že pri takomto výročí významnom sa jej dostane konečne trošičku zadosť učinenia, že keď išlo lámanie chleba, tak Myjavci boli vždy v prvých líniách. Nelicitovali, či bude trafika za to, či nebude trafika za to a odkiaľ som, čo som, ale išli v mene určitých ideálov a mnoho ich tam ostalo. Ale keď sa to už potom troška ukloňovalo, tak Myjava bývala vždy odstrčená tak troška do úzadia celý tento kraj a krátka cítilo sa, že táto storočnica by mohla dať priestor, aby sa dostala z hľadiska histórie aj týchto hospodárskych vecí tam, kde si tí čelní predstavitelia v tom čase Myjavy predstavili, že by to malo byť. Je tu nás zaujímavý záber na návrh pamätníka prvého slovenského národného povstania na Polane. Tam, kde je dneska asi úpetie Polany, jak sú tie solárne panely, tam asi niekde mohol byť ten pamätník a dole smerom do údolia až do Trnovcov mal pokračovať veľkolepé riešený amfiteáter, ale areál. Je tam plachetnica nakreslená, to znamená nejaké jazero, štadión a aj samozrejme amfiteáter. Je tu na poklepávanie základného kamena. Je tam Laconovomestský, Široký, je tam skrátka celá plejada ľudí, ktorí v tom čase na Slovensku bola čo znamenali. Poklepávali kamen, samozrejme boli sľuby, reči slávnostné. Tu vidíte na obrázku, tak je jeden pán chrbtom obrátený, jeden akože
zo schodíkov dolu. To je zaujímavá fotografia, ktorá dokumentuje, že aspoň jedna vec sa podarila dosiahnuť. Myjava dostala konečne štatút mesta. Spomínal som, okres bol od roku 1850, zatresť, dá sa povedať, do určitej miery, bol tu dohľad nejaký, ale boli sme stále obec. Aj keď Myjava mala vyše 10 000 ľudí, čiže bola druhá najväčšia obec v Nitrianskej župe v tom čase ešte. Až vtedy, v 1948, dostala Myjava ako za tie všetky úsilia v tom národnom odboji ocenenie a dostala štatút mesta. Prebará to Daniš Sadlon ako prvý miesto starosta, terajší richtár, od poverejníka Púla. Ten poverejník Púl bol niečo na úrovni, ako čo prvá Slovenská národná rada, v tom dneska je tak nejak predseda Slovenskej národnej rady. To bol tiež Myjavec, poverejník Púl. Tu sú asi tri zábery ďalej, kde sa konalo to schladnostné zhromaždenie na námestí, je to pri Evanenské fare, je tam pár mien vypichnutých takých tých čelných predstaviteľov a potom je záber z dobového pohľadu na dom pani Koleničky a vnútri u pani Koleničky, keď sa dávala tabula na stenu. Vrátim sa k tomu kamenu, pretože ešte raz sa nám zjaví kamen. Ten základný kamen bol poklepaný, slávnostne všetko bolo spravené. Samozrejme, prešlo pár období, trošku zas nejaké výkyvy na politickej scéne. Zabudlo sa na reči slávnostné, zabudlo sa na sľuby a zmizol aj základný kamen. Možno niekomu sa hodil do základov, ťažko povedať. Na druhej strane tu na Zárohom, keď si všimnete bližšie ten štatút, myslím, že ten štatút je aj na úrade umiestnenie kreslilo Štefán Bednár vlastnoručne. A je tam potom záber ešte aj z Tauša v 48. roku. Námestie tam pred Taušom, pred hlavnou vrátnicou, bolo veľké zhromaždenie. V tom čase ešte nebolo, sa nehovorilo o slovenskej armatúrke v tom 48. roku, ale o firme Tauš. A bola začlenená ako taký holdingový systém do Povazky strojárny. Slovenská armatúrka vznikla prakticky až od roku 1950. Tam bol nejaký dekret, ktorý to umožňoval. A ideme ďalej na ten posledný taký významný 68. rok. 1968. Tu nás sa tiež nieslo celé to snaženie. V 1960. roku bolo poznačené Praskou jarou, obrodným procesom Dubčekom. Dubček mal, treba pripomenúť, tu na bol Dubček poslancom v tom čase. Poslanci neboli volení za celé Slovensko, ale boli krajové, to, čo sa aj koľkokrát spomína v parlamente, či by bolo lepšie, miesto celoslovenského krytia poslancov, aby mali vždy len nejaký svoj kraj. Dubček tu na bol poslancom, tam je aj záber z neho. A možno aj to ovplyvňovalo, že tu na bol veľké nadšenie pre ten obrodný proces. Čiže znova sa pripravovala 120 ročnica, meru 8 rokov a prvej Slovenskej národnej rady, vyhlásenie. Je tam dobový plagát, kde sa pripravuje veľkolepé oslavy a znova sa očakávalo, že Myjava, celý ten región sa dostane trošičku do takého hľadáčika tých vrchných ľudí, ktorí rozhodujú o byti, nebyti, o hospodárskom rozvoji, o peniazoch pre mesto a tak ďalej. Plánovalo sa to na niekoľko dní. Začalo sa budovať Múzeum Slovenskej národnej rady. Je tam pár záberov, kde sa búraca stará zástavba z Rutovský dom a Grečných dom. Tá prístavba sa tam robila. Pripájala sa to na ten dom pani Koleničky. Všetko bolo pripravené. Prišiel však leto, 21. august. Je tu pár autentických záberov. Ako to asi vyzeralo na Myjave po príchode vojsk Varšavskej zmluvy. To sú fotografie jednak z múzea, jednak od Braňa z Rutu, ktorý v tom čase študoval, nedostal sa do Bratislavy, tak behal po Myjave s aparátom a zväčšil tieto zábery, ktoré charakterizujú to, čo sa tu dialo v tom 68. roku. Oslavy napriek tomu boli v septembri, 19. septembra, ale samozrejme už to bolo trošku v inakšom tóne nesené, už to bolo trošku schladené a zredukované. Sú tam zábery, ako sa strihajú pásky. Bol tu Andrej Klokoč, ktorý bol predsedom Slovenskej národnej rady v tom čase. A sú tam zábery v tom kúte, keď si to bližšie pozriete, poklepávanie základného kamena. Čiže druhý základný kamen sa poklepával a mal to byť základný kamen pre dostavbu, ktorá by naväzovala na súčasné múzeum, tak ako dneska aj poznáte. A malo pokračovať v tom priestore, kde asi dneska parkovisko Bili. Tam niekde bol postavený aj ten základný kamen. Čiže malo tam vzniknúť nejaké kompletné také kultúrno-spoločenské centrum. No, prišli politické otrasy, najprv zmizol Klokoč zo Slovenskej národnej rady, potom zmizol základný kamen.
možno niekde v schodíkoch je niekto zabetonovaný. Takže Myjava čakala ďalších 35 rokov, kým sa podaril postaviť tento kultúrny dom Sanka Dudíka. Takže 35 rokov sa prakticky čakalo od tej doby, kým znova sa čosi podarilo prelomiť, pretože prišla na rad najprv Senica, aj keď sú tu Seničani, musia si to vypočuť, že najprv sa postavil Senice kultúrny dom, ale môže nás tešiť jedna vec, že boli sme neskoršie, ale o tom máme ho peknejší a väčší. Takže tu nás sú zábery ešte spojitosti s tom 68. rokom. Začal vychádzať na Myjave Myjavský obzor. Miro Pikard a Prečínsky, myslím, to sú také dvaja protagonisti, a samozrejme aj ďalší ľudia, písali jednak tá osveta, že čo sa pripravuje, a jednak navráti do tej histórie, čo Myjava obetovala v tých odmeru 8 rokov cez antifašistický odboj a protifašistický odboj tu na Čes. Skrátka, toto všetko sa tam vyčíslovalo. No a keď prišli vojska 21. tak sú tam už potom také letákové podoby toho, kde sa vysývajú obyvateľia, upozorní na situáciu, otázniky, prečo prišli a tak ďalej. Je tam aj dopis od Alexandra Dubčeka, ktorým sa prakticky lúči s Myjavou, to bol už niekde na hranici 69. roku, prečo vlastne neprišiel na tie oslavy. A je tam autentická fotografia s jeho podpisom, kde prichádza na rokovanie ešte asi mestského úradu v tom čase. Tam, jak je asi Movis Bar, tam vtedy bolo nejaké zasadnutie, takže tam sa poslednýkrát zúčastnil na Myjave osobne. Teraz máme už prakticky, sme pri tom 2018 roku, či v súčasnosti. Tam len jedna vec spomeniem, začiatkom roka firmy, ktoré sa troška držia toho, že pokračujú, by som povedal, vo výrobnej náplne slovenskej armatúrky Sloflas a Slovarm, si dali tú námahu a oprašili tú históriu a vydali publikáciu k tomu, ktorá tam zachytáva tie dobré obdobia armatúrky. A pripravil sa tiež aj taký gala program, kde sa toto všetko troška pripomenulo. A je tam potom autentické ešte pár záberov z toho ročných 170. výročia oslav alebo spomienkových oslav Slovenskej národnej rady aj meru 8 rokov. Tu si dovolím povedať jednu takú kasírskú myšlienku a taký pocit, čo som zažil, keď som tam bol na tom nádvorí a potom aj u klasovitých. Nadobudol som presvedčenie, alebo iná sa opýtam, čo keby tam bol došiel v tom období, jak tam sa kláňali pred tými kamerami, úsmevy dávali do fotografov, Hurban alebo Štúr. Asi jak by bol reagoval, keby sa bol okolo seba pozrel, z tých 150 poslancov tam bolo koľko? Pani riaditeľka, toľko, to mi stačí prstov? Toľko to asi, keby som bol drevorúb, aj to mi stačí. Takže nadobudol som pocit, že tá história, koľko razy, čo tu máme, si ju nevážime. Robí sa to len tak pre tie kamery, tí vrchní predstavitelia prídu pre tie kamery, sa tam si pozrú a tých 5 minút a ideme preč. To isté pri tom pamätníku u klasovitých, pretože ak by to tak nebolo, tak ani pamätník klasovitý, ani bradlo, ani podobné monumenty by nemohli byť považovaní za trest pre tie obce, kde sa nachádzajú v katastri, pretože nemajú ich doopraviť. A musia sa prosiť doslova a hľadať cestičky, ak by dostali pár korún, aby to mohli spraviť, aby to nemuseli len zahradkári vykášať alebo niečo podobné. Takže to sú tie veci, ktoré si myslím, keď sa dneska hovorí o tom, že Amerika náš príklad, áno, tak v jednom prípade by som si z Ameriky zobral príklad. Úcta k vlastnej histórii. To by sme sa od nich mali naučiť. To, keď si všimnete v tých filmoch, zastáva hore ruka na srdco a každú hovadinu vedia okecať dobre. Čiže ak by sme si toto učili, alebo keď to bolo, že je tu Amerika, tak hen tá hruška, ktorá vyschla, tam je na obrázku v 68. roku, ktorá stála a bola svedkom tých meru 8 rokov. A dneska je tam symbolicky len taká zoschnutá sušiálka, na nej taká ešte zoschnutejšia trikolóra. Tá symbolizuje asi ten vzťah oficiálnych úradov našej histórii. Ale to som si dovolil tak počiar povedať ako pocit človeka, ktorý je na dôchodku, ktorý si už vypočul veľa prejavov aj na bradle, aj tuto pri tých klasovitých a nadobúda taký dojem, že je to viac menej len takéto formálne pre tie kamery, ale potom to skončí a tak ďalej. Takže ja vám ďakujem za vašu pozornosť. Ďakujem Michalovi Maliaríkovi nielen za túto výstavu, ale za všetko, čo zaujme toho, aby aj dnešní obyvateľe Myjavy poznali históriu, vývoj v rôznych oblastiach, či je to ten historický okruh mestom, či to bola vydaná publikácia Myjava kedysi a dnes, alebo aj táto výstava, že sa naozaj tomuto venuje.
a bohužiaľ má vo všetkom pravdu aj to, čo povedal na záver, že vždy pri okrúhlom výročí sa všetci búchajú do prs, potom je 10 rokov svätý pokoj, ale tak asi takú dobu žijeme. Ja len dve poznámky k tomuto, alebo tri. Prvá je, že aj toto je osmičkový rok, tak som sa trochu lakol. Ale s tým sa nejako vysporiadám. Druhá je, že Michal hovorí o tom, že sa tu začali stavať kasárne v 37. roku a po vojne sa to zastavilo, alebo keď bola možnosť pokračovať v kasárne, bolo to niekedy začiatkom 50. rokov, tak vtedajší naši predchodcovia, tí zastupitelia, radní, keď o tom rokovali, tak existuje v záznamoch z toho rokovania jedna pamätná veta, ktorá hovorí o tom, že teda to kasárne ne, lebo nebudú nám tu nejakí oficieri a vojaci, viete, čo robí s našimi dcerami. Takže to bol jeden z vážnych argumentov, prečo sa v kasárniach na Novomestskej ulici nepokračovalo. No a tretia vec je, že ten 48. rok a jeho výsledok bol aj preto, že Myjava bola jedna z mála miest v vtedajšom Československu, kde absolútne suverénne vyhrala demokratická strana a kde taký ten pocit nejakej spravodlivosti u tých ľudí pretrvával, preto to bolo sídlo všetkých zbúr, rebelstiev a vždy tá Myjava chvíľu bola slávna a potom si to ďaleko dlhšie zlizávala, že sa tí ľudia dokázali za čosi zjednotiť. Ja som na to hrdý, nemám s tým žiaden problém a vôbec mi ani nevadí to, že tu chodia len každých 10 rokov. Priznám sa, že mi ani nejako veľmi, veľmi nechýbajú. Myslím si, že je na Myjave dosť ľudí a chvála Bohu aj dosť organizácií firiem na to, aby sme si to dokázali všetko zorganizovať sami. Je nám prirodzené ľúto, že veľa vecí mohlo byť inak a ja keď som študoval tie dokumenty o výstavbe Slovenského alebo Múzea slovenských národných rád a príprave kultúrneho domu a všetkého, čo súviselo, tak vedzte, že tá stena, ktorú tam dneska vidíte ako dominantnú stenu múzea, ten monolit betónový, tak to mala byť len deliaca stena, ktorá dávno mala byť dostávaná a už nikdy asi ani dostávaná nebude. To bolo len možno tretina, možno štvrtina objektu, ktorý tam mal v týchto priestoroch vzniknúť, ale mesto sa s tým vysporiadalo, máme vlastný kultúrny dom, máme vlastné veci. Aj tieto pamiatky, ktoré sú tu, sa snažíme si nejakým spôsobom vážiť, udržiavať, aj keď niekedy to musíme robiť s vlastnými silami alebo z vlastného rozpočtu. Takže Michal, ešte raz ďakujem a dovolil som si dať mu priestor, lebo myslím si, že toto rokovanie je netradičné, je takým našim posledným stretnutím v takomto zložení a treba si pripomínať aj tú minulosť. Vážené dámy, páni, teraz hovorím k pánom poslancom najmä, dostali ste návrh programu dnešného rokovania a chcem sa spýtať, či máme k tomuto nejaké pripomienky, či chcete niečo vsunúť, doplniť. Keď nie, dávam vám hlasovať o tom, že mestské zastupiteľstvo sa bude rokovať podľa návrhu programu, ktorý ste obdržali a ktorý bol zverejnený. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto hlasovania? Jeden. Není sme jednohlasní zrazu. No. Je niekto proti? Ďakujem. Za overovateľov dnešnej zápisnice určujem pánov poslancov inžiniera Jaroslava Krča a inžiniera Martina Podmajerského. Pripomienky a otázky občanov. Nemáme tu dneska prítomných žiadny. Bolo to síce zverejnené. Prizná sa, že som, myslím, okrem nás, lebo aj my sme občania, že nemyslím si, že by sme dneska mali riešiť niektoré z tých bežných požiadaviek. Nie je na to ani vhodná doba. Chýba mi tu pán poslanec Horávy, ktorý žiadal a slúbili sme mu, že na dnešnom rokovaní zastupiteľstva bude predložená správa o výsledku kontroly dodržiava zákona 552 z roku 2003 o výkone prác vo verejnom záujme. Páni poslanci, obdržali ste túto správu, vykonali sme si audit a zistili sme, že sme zákon neporušili a že všetky výberové konania, ktoré sa v meste uskutočnili, boli vykonané tak, ako bolo treba a nakoniec vo všetkých výberových konaniach, ktoré mesto realizovali, boli vždy aj zástupcovia spomedzi vás. Takže keďže tu není pán poslanec, ten materiál mu určite doručíme. Druhá požiadavka, ktorá tu bola znesená, bola od pána poslanca Vyselku. Neviem, či to chce len pre vlastnú informáciu, alebo chce o tom hovoriť. Je to vývoj daňových príjmov a
rozpočtu a platov zamestnancov, alebo to si potreboval len pre seba informáciu. Dobre, OK, takže nemusíme ani túto vec otvárať. Tak ako vždy, pánovi poslancovi na základe požiadavky bolo vyhovené a všetky materiály dostal k dispozícii. Ďalším bodom, plenia kontrola, plenia uznesení. Teraz to nie len z predchádzajúceho. Poprosím pána kontrola za posledných, alebo za posledné 4 roky od 24. novembra. Volá sa to síce kontrola plenia, ale nebudem rušiť slávnostný rast tohto zasadnutia nejakými pracovnými záležitostami, len pár čísiel, pár viet, patrí to k tému bilancovaniu. Za uplynulé volebné obdobie rok 2014 a 2018 prvé zasadnutie toho vášho zastupiteľstva, ktorý spomínate, bolo 25.11. 2014 boli tam prijaté 4 uznesenia, ktoré sa týkali zloženia sľubu poslancov primátora, kreovanie jednotlivých komisí, voľba predsedov, sobašiacich, určenie platu primátora a podobné. Prvé riadne zasadnutie bolo 18.12., kde sa prijalo 13 uznesení. V priebehu roku 2015, 16, 17, 18 sa uskutočnilo celkové 28 zasadnutí. Keď počítame priemer okolo 4,5 hodín, takže sa tu sedeli zhruba nejakých 120 hodín. Čo sa týka počtu prijatých uznesení, za toto obdobie volebné bolo prijatých 572 uznesení, 415 boli schvaľujúce, 106 boli vzaté na vedomie, rôzne 51. Najviac bolo prijatých uznesení k majetkoprávnym prevodom, k rôznym kúpno-predajným zmluvám, zmluva o mestných bremenách, nájomným, zámenným zmluvám, celkové 193 uznesení. Plnenie týchto uznesení boli predmetom každého zastupiteľstva, priebežne podľa možností zúčastnených strán. V priebehu obdobia došlo k kvalitneniu procesu schvaľovania návrhov všeobecno závazných nariadení, kde po prvom čítaní boli tieto doplnované pripomienkami poslancov do podoby, v akej boli potom následne schvaľované. Celkové sa za toto obdobie mesto vydalo a schválilo zastupiteľstvo 30 väzedeniek a 17 doplnkov. Bolo prijatých celkové 15 uznesení, ktorými sa menil rozpočet mesta z dôvodu zmien v oblasti príjmov následne aj vo výdavkovej časti. Tak ako aj na začiatku volebného obdobia vašeho prešli niektoré uznesenia z predošlého, aj teraz to tak je. Tieto budú predmetom plnenia nového zastupiteľstva. Takisto bude treba prehodnotiť aktuálnosť, opodstatnenosť niektorých uznesení a bude vypracovaný návrh na zrušenie niektorých, ktoré sú nie aktuálne, prípadne budú presunuté do pomocnej evidencie. Takže toľko len k štatistike v tejto oblasti. Ďakujem. Chce sa niekto spýtať k plneniu uznesení za tých posledné 4 roky? Keď nedávam hlasovať, berieme na vedomie správu o kontrole plnenia uznesení v rokoch 2014 až 2018. Kto je za? Ďakujem. Držal sa hlasovania. Bol niekto proti? Ďakujem. Ďalším bodom programu je zhodnotenie vývoju mesta Myjava počas volebného obdobia 2014-2018. Ja sa k tomu trošku postavím. Pravidelne každé 4 roky pri konci volebného obdobia spracovajú všetky príslušné útvary mesta, mestského zastupiteľstva, komisie, mestská polícia, mestno zriadené organizácie informáciu zhodnotenie toho svojho obdobia alebo tých 4 rokov. Snažia sa tam zachytiť všetko, čo považovali za dôležité, čo sa zmenilo, pretože chceli sami, alebo sa zmenila legislatíva, alebo ten vývoj v spoločnosti či v tejto organizácii prinútil nejaké zmeny realizovať. Takisto aj od septembra tohto roku prebiehala príprava nejakého zhodnotenia, je to takýto materiál, kde sú detailne rozpracované všetky oblasti života na Myjave. Snažil som sa z toho vybrať to, čo máte dneska k dispozícii, čo je na stole, s tým, že všetky tie čiastkové správy jednotlivých organizácií, odborov, oddelení budú v prílohu tejto zápisnice a budú uložené v materiáloch mestského zastupiteľstva. Nepovažoval som za naozaj potrebné, aby sme množili 120-140 strán. Navyše neexistuje jednotná štruktúra spracovania týchto materiálov, takže kto by mal záujem, samozrejme, je to k dispozícii a je to prístupné každému. Z tých 120 strán sme spracovali, neviem, koľko má tento materiál,
Vyrátal som to. 20. Kde som sa snažil vybrať všetky dôležité veci z môjho pohľadu, čiže berte to prosím ako subjektívne hodnotenie mňa ako predstaviteľa tohoto mesta, ktorý tieto 4 roky mal mesto možnosť viesť, s tým, že je tam veľa štatistických údajov, o ktorých teraz tu nebudem hovoriť. Aj vzhľadom na to, že počas posledných dní alebo uplynulých týždňov sa veľa údajov zverejňovalo, veľa sa hovorilo, ja ich opakovať nebudem, každý si ich tu nájde. Môžem len prehlásiť, každé číslo, ktoré je v tomto materiáli overiteľné, je kontrolovateľné, nepotrebujeme na to žiadnych auditorov, aby sme zistili, že to takto naozaj je. Z tých základných údajov poviem len toľko, že počet obyvateľov nám za posledné 4 roky klesol o 384, čo len potvrdzuje trend, ktorý je tu už asi 20 rokov, že 80 až 100 ľudí mesto Myjava stráca v počte obyvateľov. Je to tým, že sa viacej odsťahuje ako prisťahuje, ale najmä veľkým rozdielom medzi narodenými a zomretými ľuďmi. Takisto sa nám výrazne za tieto 4 roky o viac ako 300 ľudí zvýšil počet dôchodcov. To znamená, že nám výrazne viacej ľudí starne. Je to pochopiteľné, keďže sa menej rodí. Pomer ľudí na 60 rokov, ktorých je takmer 3200, a ľudí do 18 rokov, ktorých je 1600, znamená, že prichádza nám nová generácia, ktorá nie je ani polovička z tej generácie, ktorá by dneska mala, a veľká časť nie je už dneska v dôchodkovom veku. Je to také memento do budúcna, je tam veľa objektívnych dôvodov, s ktorými bojuje celý svet, ale veľa subjektívnych tým, že mesto Myjava nebolo, a treba si povedať, že ani my sme neboli v stave za tieto 4 roky pripraviť nejaké nové územia pre individuálnu bytovú výstavbu. Za takých podmienok, že by pre týchto ľudí boli kúpa stavených pozemkov v meste Myjava zaujímavé, preto sa v okolitých obciach skôr počet obyvateľov zvyšoval a u nás znižoval. Nepovažujem to za tragédiu, pretože to je niekoľko kilometrov a keby sme sa spätne vrátili do 70. rokov, tak vtedy vlastne mesto Myjava zasa vysávalo všetky tie obce tou dosť veľkou a značnou komplexnou bytovou výstavbou, takže není to taký zásadný problém. Je to problém ekonomiky, pretože menej ľudí znamená menší príjem do mestského rozpočtu z fiškálnych daní, z podielových daní, znamená to menší počet detí a tým zasa aj peniazy do školstva. A ten sekundárny problém, ktorý to bude prinášať, je najmä v oblasti sociálnych služieb, kde bude neustále stúpať tlak a zvyšovať sa požiadavky na to, aby mesto zabezpečovalo sociálne služby pre svojich obyvateľov také, aké budú potrebovať. Pribúda nám stále väčší počet prestarnutých ľudí, psychiatrických chorých, imobilných, a to sú veci, ktoré mesto v minulosti vôbec neriešilo. Dneska ich už riešime, budeme hovoriť pri sociálnych službách, ale budeme sa musieť pripraviť, alebo tí, ktorí tu budú sedieť, nasledujúce aj ďalšie obdobia na to, že ten tlak tu bude narastať. Tým bude narastať aj tlak na peniaze, ale aj na profesionálnych odborných pracovníkov, ktorí to budú vedieť zvládnuť a robiť to koncepčne tak, aby sa zbytočne vynakladali peniaze. Celé toto obdobie sme sa snažili s ľuďmi komunikovať, s obyvateľmi mesta, všetkými dostupnými možnosťami. Sami viete, že mestská stránka bola inovovaná, myslím si, že pred rokom a pol, tak, aby každý mal možnosť si tam nájsť všetky doklady. Mesto v smysle zákona tam absolútne všetko aj zverejnovalo. Vznikla tam taká facebooková skupina, kde je dneska viac ako 6000 obyvateľov, ktorí sa tam diskutujú a bavia. Bola veľká debata, či túto stránku a tú diskusné fórum zmeniť tú anonymitu, ktorá tam je, pretože niekedy mali niektorí pocit, že je to zneužívané. Myslím si, že je to dobré aj takto, aj keď niekedy to nemá potom vypovedaciu hodnotu, lebo pri hlasovaniach o niektorých dôležitých veciach, keď sme si robili ankety, napríklad, že čo podľa názoru ľudí by sa oplatilo spraviť, aby sme ušetrili peniaze, tak sa zistilo, že z niektorých hlasovacích automatov dostala mestská polícia suverén najviac hlasov, lebo asi mu dali predtým pokutu, a dokáže niektorý človek dať 100-200 hlasov bez problémov. Čiže nie vždy sú potom objektívne tie čísla, ktoré z toho sú, ďaleko lepšie sú na tej webovej stránke mesta, kde každý sa nejakým spôsobom ukázal. Používali sme celé tieto 4 roky
aplikáciu City Monitor, kde ľudia mohli písať podnety, drvieva či z nich sa vyriešila. Samozrejme sú podnety, ktoré sa riešiť nedajú. Sú mimo našej kompetencie, mimo našich možností. Alebo je to otázka riešenia nejakých susedských sporov, rodinných problémov, alebo veci, ktoré proste sa reálne mesto riešiť nedajú. Takisto sme využívali projekt Odkaz pre starostu, kde takisto sa ľudia naučili, písali. A čo sa dalo, si trúfam povedať, že veľká väčšina z toho je dneska vyriešená. Všetky zastupiteľstva alebo rokovania mestského zastupiteľstva boli vysielané naživo, online, okrem tohto dnešného. A takisto nezostrihané boli následné umiestnené na mestskú webovú stránku, tak aby každý si to mal možnosť pozrieť. A viem podľa reakcií ľudí a otázok a stretnutí potom v nasledujúcich dňoch, že si to získalo dosť veľký záujem obyvateľov a ľudia to sledovali. Je to potom ale jeden z dôvodov, prečo sa čudujeme, že na ľudia nechodí na zastupiteľstvo, tých informácií aj týmto prostredníctvom dostávali dosť. Pri komunikácii s občanmi alebo v tých službách pre ľudí treba ešte spomenúť Zbor pre občianske záležitosti, lebo je to jedna z organizácií alebo spoločnosti ľudí, ktorá vykonala za posledné 4 roky, len pre vašu informáciu, bolo spolupracovala pri 143 sobášoch, 101 pohreboch, 108 uvítaní do života a 320 životných jubilej. Nemám to zrátané, je to možno 700-800 aktivít, ktoré títo ľudia vykonali. Sú to dobrovoľní pracovníci, sú to ľudia, ktorí veľká väčšina nepracuje na úrade, robí to, pretože chce. A samozrejme patrí vďaka za to aj vám, poslancom zastupiteľstva, ktorí ste boli týmto zastupiteľstvom zvolený a bolo vám dané právo sobášiť, ale s tým prislúchalo nielen sobášenie, ale aj ďalšie tieto veci. Každá sťažnosť obyvateľov alebo ich požiadavka bola riešená, opakujem, bolo ich veľmi veľa, takých, ktoré sú neriešiteľné, pretože boli mimo naše kompetencie alebo možnosti. Po nástupe do funkcií alebo po zložení sľubu sme k 1.1.2015 zmenili organizačný poriadok mestského úradu. Ten úrad doteraz takto pracuje. Máme 54 zamestnancov. Ospravedlňujem sa, máte tam premenu mzdu 876 eur, je to 820 eur. Spravil som si tam chybu pri mojich výpočtoch, ale není to podstatné. Je tam to číslo len preto, aby ste videli, že byť zamestnancom mestského úradu na Myjave není až taký veľký biznis, ako si mnohí z nás myslia. Mestská polícia za posledné 4 roky znížila počet pracovníkov z 20 na 18. Není jej úlohou prenasledovať ľudí, pôsobiť represívne. Snažíme sa ju využívať skôr na zabezpečovanie poriadku, čistoty, na preventívne programy, na spoluorganizáciu pri rôznych podujatiach. Prijíma spústu hlásení od ľudí, podnety od občanov, rieši vlastné zistenia, odchytáva túlavých psov, rieši porušenia všeobecne záväzných nariadení mesta, využíva kamerový systém, máme púl centrálnej ochrany. Je toho veľmi veľa a som presvedčený, že jeden z dôvodov, prečo mestská polícia, alebo prečo je v meste relatívny pokoj, poriadok a kľud, je aj zásluhou toho, že mestská polícia v meste je, pretože štátna polícia v nočných hodinách vo väčšine sú tu dvaja a slúžia na celý veľký región na Myjavu. Skôr je to dneska naopak, že veľmi často používa alebo požiada štátna polícia o súčinnosť našich, lebo oni sú vtedy v krajnom, na Vrbovcoch niekde inde a mestská polícia v mnohých prípadoch pomáha aj pri haváriách, pri krádežiach, mimoriadnych situáciách. Ja som bol s týmto spokojný. O mestskom zastupiteľstve, o počti zasadnutí, prijatých uzneseniach, všeobecného zneredenia hovoril pán kontrolor, čiže ja sa sústredím na to, aby som pripomenul, že sľub sme skladali 25. novembra 2014. Koľko je 8. Čiže není sú to ešte ani 4 roky. Počas volebného obdobia sa nevymenil žiaden poslanec, to znamená, nikto sa nevzdal, nikto neodstúpil, nikto sa neodsťahoval. Pracovali sme stále v tom istom zložení. Jedna zmena v zastupiteľstve bola, a to je, že po 2 rokoch bola zmena na poste viceprimátora, kde na vlastnú žiadosť skončil Rasťo Kostelný a zvolili ste do tejto funkcie pána Tomiča. Všetky rokovania zastupiteľstva boli verejné, prístupné verejnosti a drvivá väčšina všetkých materiálov bola doručovaná, zverejnovaná všetkým pánom poslancom o verejnosti včas.
Bola aj ďalšia zmena, a to bolo to, že na návrh pána Oravíka všeobecne záväzné nariadenia sa prijímali dvojkolovým systémom. To znamená, bolo predložené, bolo vysvetlené a vytvoril sa dvojmesačný priestor na to, aby ho mohli ľudia naštudovať, pripomienkovať. Treba povedať, že myšlienka veľmi dobrá, ale za celé toto obdobie sme nedostali počas toho obdobia medzi zastupiteľstvom ani jednu pripomienku, ani podnet. Akurát sme sa zdržovali v prijímaní všeobecne záväzných nariadení, ale nemáme s tým problém. Môže to tak fungovať aj do budúcna. Jednoducho už len tým, že to zastupiteľstvo lež dostane VZN-ko je v nejakom prípravnom konaní pre rokovajú komisie, je 15 dní na webe, tak tých ďalších 60 dní stratilo jazmenej zmysel, alebo ľudia nám vôbec nereagovali a všetky VZN-ka sme potom prijímali bez akýchkoľvek pripomienok. Treba určite dneska spomenúť aj to, že vám patrí poďakovanie aj za to, že ste sa vzdali odmenovania, že sme jedno zastupiteľstiev na Slovensku, kde sa odmena nepoberala. Pri príprave oslav výročia vzniku Slovenskej národnej rady sme boli v Bratislave v parlamente, rokovali sme s predstaviteľmi parlamentu, ktorí mi hovorili o tom, že počet poslancov v mestách a v obciach sa znižuje preto, lebo to stojí veľa peňazí, lebo to odmenovanie poslancov ruinuje mestské alebo obecné rozpočty. Tak ma to dosť vytočilo, tak som im to vysvetlil, že to vôbec není pravda. A môj názor je taký, že pamätám si dobu, kedy nás usedávalo 45. Nebolo to jednoduché, pretože je to veľká skupina ľudí. Tie rokovania boli podstatne ťažšie, podstatne dlhšie. Fungovala vtedy aj mestská rada, bola to tretina poslancov. Mestská rada samotná mala vtedy 15 ľudí. Na druhej strane to bol daleko väčší okruh ľudí, ktorý sa k tomu vyjadril, mohol do toho hovoriť, zúčastňoval sa všetkých rokovaní a prenášal tie informácie aj smerom k nám, ale aj z tých rokovaní von. Takže ja by som nemal žiaden problém, keby skôr pribúdalo, ako ubúdalo. A dôvod, že je to preto, aby sa šetrili peniaze, je nezmysel. Som presvedčený, že 99% miest a obcí na Slovensku je odmenované poslancov také nízke, že to nemá žiaden vplyv na mestský rozpočet. V zastupiteľstve za celé toto obdobie som nezachytil žiadny politický súboj, žiadne presadzovanie nejakých politických záujmov. Musím povedať s plnou vážnosťou ani žiadnych osobných záujmov. Nikdy sa tu neprejavilo nejaké ego alebo snaha získať nejakú výhodu, majetok alebo čokoľvek iné. A veľká vďaka vám patrí za to, že vždy tie rokovania boli konštruktívne, nikdy sme si nenadávali, nikdy sme sa nevadili, nikdy sme sa nebili. A nevždy sme mali rovnaký názor, ale vždy sme sa dokázali bez problémov, bez jedu, hnevu, urážania sa alebo hnevania sa potom navzájom medzi sebou vydiskutovať. Toto zastupiteľstvo nebývalo jednotné v mnohých veciach, ale myslím si, že to bolo aj preto, že všetky materiály boli prerokované v komisiách a prijela sa zásada, čo príslušná tá gesčná komisia neschválila, nedoporučila, to na zastupiteľstvo nešlo. To znamená, keď išiel nejaký materiál cez komisiu výstavby a komisia výstavby povedala, že takto nie, tak zastupiteľstvo o tom nerokovalo. To sa týkalo všetkých ostatných komisií a myslím si, že to bolo veľmi dobré, pretože sa musel ďaleko viacej venovať pozornosti príprave a najmä skôr, ako sa to dostalo na rokovanie, sa veľmi veľa tých sporných momentov buď odstránilo, vysvetlilo, zdôvodnilo a myslím si, že aj vďaka tomu bola drvivá väčšina uznesení tohto zastupiteľstva prijímaná jednohlasne alebo drvivou väčšinou. Čiže nebolo to o živých mŕtvolách alebo o tom, že neviete, o čo rokujete. Práve že preto ste mohli takto hlasovať, že si myslím, že ste boli dostatočne informovaní a mali ste dostatok informácií na to, aby ste vedeli, či máte za to dvihnúť ruku alebo nie. Neviem o nikom a ak si to niekto z vás, čo tu sedíte, myslíte, že tu bol vyvíjan nejaký nátlak, nejaké kupovanie, nejaké presviečanie, tak bol by som rád, keby sme si toto celé vydiskutovali. Pri tomto zastupiteľstvo, možno k zastupiteľstvu jednu vec, historicky sa uskutočnilo prvé rokovanie bývalej veľkej Myjavy. To znamená, že spravili sme, myslím, že 8. februára, keď sa dobre pamätám tohoto roku, spoločné zasadnutie zastupiteľstiev Myjavy. Brestovca, Staré Myjavy poriadia Rudníka, Jablonky a Polianky, kde sme rokovali o spoločnom postupe riešení a hľadaní možností pri zabezpečovaní služieb pre obyvateľov, ktorých v našom meste využívajú. Tieto rokovania určite budú pokračovať, aj vzhľadom na to, že je volebný rok, niektoré veci zostali
teraz mŕtve, ale so starostami komunikujeme. Môžem povedať, že napríklad starostka Rudnika odsúhlasila aj zmluvu s mestom, aj tá zmluva je vlastne pripravená na podpis, ale povedali sme si, že nebudeme ani jej robiť teraz nejaké problémy, aj keď ich žiadne nemá. A po zložení sľubu nových starostov určite budeme chcieť pokračovať v týchto rokovaniach a budeme aj navrhovať, aby raz za rok sme si spravili takéto spoločné rokovania a spolu sa porozprávali o tom, čo je treba v meste riešiť, pretože naše mesto není strediskom len pre obyvateľov mesta Mijavy, ale pre celý región a 99% služieb, ktoré títo obyvateľia potrebujú a poskytujú sa, tak sú poskytované aj im bez ohľadu na to, kde majú trvalé bydlisko. Nemáme s tým žiaden problém, len sa budeme musieť hlásiť aj k tomu, aby sme sa každý podielali nejakým spôsobom organizačné, finančné, technicky, personálne na tom, čo všetci využívame. Pri zastupiteľstvo pracovalo 6 komisií. Najaktívnejšia bola komisia pána poslanca Valúcha, ktorá zasadla 6-krát, komisia sociálnych vecí a zdravotníctva. Veľmi aktívne pracovala aj komisia pre výstavbu a finančné komisie. Ostatné pracovali tak, ako bolo treba a kde bolo treba prerokovať jednotlivé materiály. Je na budúcom zastupiteľstve, či bude redukovať počty, nebude redukovať. A budeme sa snažiť nájsť, budú sa musieť snažiť tí, ktorí získajú dôveru ľudí vo voľbách v sobotu, nájsť aj ďalších ľudí, ktorí do týchto komisií dokážu dotiahnuť. Ekonomika mesta je téma, o ktorej bolo strašne veľa povedané. Ja o tom viacej hovoriť nebudem. Máte tam všetky údaje od majetku, úverov, zadlženosti, zaťaženosti, dlhovej služby, samofinancované likvidite, dlhu na jedného obyvateľa. Všetko, treba si uvedomiť jedna vec. Za 4 roky klesol dlh na jedného obyvateľa 58 eur, čo je viac ako 15%, čiže situácia mesta sa určite nezhoršovala, lebo toto číslo sa nedá oklamať, nedá sa vymysleť. A už som niekoľkokrát opakoval, že tomuto mestu chýba splatiť necelých 7% z toho, čo investovalo do majetku a do toho, čo sa tu za posledné obdobie vybudovalo. Za obdobia tohoto zastupiteľstva boli investície v meste vo výške 9,7 milióna eur. Najdôležitejšie určite bola rekonštrukcia škôlok. Dobre si pamätáte, keď sme začali tento projekt pripravovať, ako sme rozmýšľali, ako to spraviť. Radili sme sa na zastupiteľstve, radili sme sa v komisiách, radili sme sa s paniami riaditeľkami jednotlivých škôlok. Absolvovali sme aj návštevu tam, kde to už nejako mali zrealizované. Nakoniec sme sa vtedy dohodli, rozhodli a chvála Bohu, dneska treba povedať, aj schválili, že sme vytvorili jeden právny subjekt, dali sme projekt a vyšlo to. Všetkých 5 učebných pavilónov našich škôlok je dneska zrekonštruovaných, je podpísaný projekt na zmluva na rekonštrukciu tých zbývajúcich dvoch. Koncom mesiaca november sa začnú realizovať, do začiatku budúceho školského roka budú hotové aj tie ostatné dva pavilóny s tým, že v škôlkach bude navýšená aj kapacita, čo umožní mestu Mijava do škôlok prijať každé dieťa, ktoré tam rodičia budú chcieť zapísať. Samozrejme, treba povedať k tomuto B, bude to znamenať zvýšené financovanie, tlak na peniaze mesta, pretože bude treba tiež priestory zariadiť, bude treba dať mzdu učiteľkám. Proste vždy, každé skvalitnenie služby, rozšírenie služby prináša nejaké peniaze. Chcem využiť túto vec ešte na to, aby som povedal, že my sme tie škôlky robili asi za 4 mesiace. Varili sme z vody za pochodu a okrem tých peniazí, ktoré sme dostali z ministerstva, sme tam vložili takmer 600 000 eur. Tie požiadavky vznikali počas samotnej realizácie škôlky, jednak zo strany zamestnancov škôlky, zo strany odborných pracovníkov úradu, ale aj preto, že ten technický stav budov pri niektorých prácach sa ukázal, že je nevyhnutné riešiť. Klobúk dole pred zamestnancami týchto škôlok, pretože tí, ktorí tam neboli, si nevedia predstaviť, v akých podmienkach vtedy pracovali, pretože už tam čiastočne boli deti, neustále sme upratovali a čistili priestory, ktoré im následne za pár dní zasa niekto rozsekal, rozbil, vymaloval. Zapojili do toho aj rodičov bez pomoci
všetkých zamestnanky týchto škôlok a dobrej spolupráce s vedením škôlok by sme toto určite neboli zvládli a preto si myslím, že tie zostávajúce dva pavilóny, to už bude šprngačka, lebo nás to celkom dobre vycvičilo. Je kopu iných vecí v kapitálových výdavkoch, ktoré sme robili, najvýznamnejšie asi boli cesty, kde sme sa výrazne posunuli. Treba si ale uvedomiť, že keď budeme robiť čokoľvek, nikdy nebude všetko hotové, vždy sa niečo pokazí, vždy vznikne nová požiadavka, vždy vznikne tlak na to, aby niečo bolo krajšie, lepšie, vždy budeme mať mnohých z nás predstavy, že niečo treba zmodernizovať a jednoducho to je nikdy nekončiaca sa robota, kde bude musieť mesto mať na pamäti a hľadať vždy zdroje na to, aby robilo. Čo je jedna veľká výhoda tohoto mesta, čo v budúcnosti sa ukáže, je to, že veľká väčšina majetku je zrekonštruovaného, je zateplená, sú znižené energetické úspory, 2-3 budovy, ktoré nám ešte zostávajú, včetne tohoto kultúrneho domu, čo je na druhej strane taká obrovská investícia, že možno je väčšie ako všetky tie škôlky a školy dokopy, ale iná cesta tu nebude a toto je jediná cesta na to, aby v budúcnosti mesto ekonomicky fungovalo. Musí investovať do svojho majetku, pripraviť ho na zvyšovanie cien a ten majetok spraviť tak, aby ľudia sa v ňom cítili aj dobre a aby tie služby, ktoré sú poskytované, boli v poriadku. Už som dneska hovoril o úrade. Michal to fajn doplnil tým, že má 80 rokov, som si tam neuvedomil. Chceli sme tam už byť, zatiaľ sme tam není, ale ja pevne verím, že nové zastupiteľstvo už bude skladať sľub tam. Čiže to podarí ešte netuším, lebo je tu akutný nedostatok odborných pracovníkov, stavbárov, remeselníkov, čo je najväčším problémom, s ktorým momentálne bojujeme. Keďže sú tu predstavitelia iných organizácií, ako sú mestské, spomeniem aj ich, myslím si, že projekt, ktorý sme v spolupráci s nemocnicou začali realizovať pred niekoľkými rokmi, kde mesto oslovilo obce, v spolupráci s pánom riaditeľom sme oslovili firmy, každoročne sme dali dokopy nejakých 100 000 eur. Hovorím to teraz obrazne, tie peniaze nikdy neboli na kopy. Aby ste to zase nechápali, že sme si ich my dali a rozdelili. A našli sme zdroje na to, aby v sume nejakých 100 000 eur, kto si zaplatil práce a rekonštrukciu, ktorá sa na jednotlivých oddeleniach v nemocnici robila, že to bola jedna super vec. V tomto roku sa prerobilo interné oddelenie. Vzhľadom na volebný rok to bolo trošku komplikovanejšie s mojimi kolegami starostami, ale myslím si, že od budúceho roku znovu do toho pôjdeme. Aj vďaka, možno aj týmto peniazom sa tá nemocnica a jej oddelenia vyzerajú veľmi dobre a je to jediná možná pomoc, ktorú my vieme nemocnici dáto, okrem toho, že dáme byty a hľadáme nejaké možnosti, ako pomôcť tomu, aby táto nemocnica, ktorá je veľmi vážnou ustanoviznou v tomto meste, a nielen v meste, ale v regióne, aby prežila toto obdobie, kedy zo zdravotníctva sa viacej berie, ako sa do neho dáva. A ja som veľmi rád, že sme takúto formu spolupráce našli. Pripravuje sa teraz nové nejaké riešenie, nová forma spolupráce, a to je to, že od samosprávneho kraja sme získali, ešte nie, ale teda je to odsúhlasené, nie je podpísaná zmluva, pavilón mikrobiológie, kde chceme vybudovať, to musia spraviť projektant, či to bude 6, 8, 10 bytov, neviem, koľko tam vyjde, ktoré budú síce v majetku mesta, budú mestské nájomné byty, ale účelovo určené pre nemocnicu. Zasa poviem aj to B, obrovský finančný tlak na mesto, lebo keď ich chceme účelovo určiť na nemocnicu, nemôžeme na ne žiadať žiadne peniaze zo štátneho fondu rozvoja bývania odinakiaľ. Proste musíme hľadať spôsob, ako to vyfinancovať, pretože v prípade, že by sme na to čerpali akékoľvek štátnu pomoc, tak 10% z týchto bytov by mohla užívať nemocnice, ostatní by museli byť verejné prístupné pre všetkých ostatných, ale myslím si, že sa s tým vysporiadame. Zároveň poďakujem pánovi riaditeľovi za to, že nám pomohol v získaní 4 hektárov, 40 000 m2 pre nemocnicu nepotrebných pozemkov, kde v priebehu budúceho roka budeme chcieť pripraviť projekty na výstavbu, a teraz ja neviem, či vyjde 35 alebo 55 rodinných domov. Tým, že sme tieto pozemky získali výmenou majetku, že sme neplatili 20-30 eur za meter štvorcový, tak aj tá cena zrejme bude pre tých obyvateľov daleko zaujímavejšia a myslím si, že bude prioritou budúceho zastupiteľstva aj vedenia mesta, aby najneskôr roku 2020 sa na tomto území mohlo postaviť nová IBVčka s
so 40-tými, 50-tými rodinnými domami. Máme tu pána riaditeľa priemyslovky, ktorý prišiel počas tohto volebného obdobia. Myslím si, že vzťahy s mestom sú korektné, sú fajn. Ja mám tú výhodu, že ako poslanec Vúcky mám trošku viacej informácií a komunikujeme bez nejakých problémov. Som člen rady tejto školy, tak ako aj na gymnáziu, kde prišla nová pani riaditeľka od septembra či júla. Od júla tohoto roku. Každý už dneska si chápe, že nemohli na Myjave zostať 4 stredné školy. Každý vieme, že keď máme my na základných školách 100 deviatákov, nemôže na Myjave byť na stredných školách 8 alebo 9 tried v prvých ročníkoch, lebo z tých našich 100 detí sa to spraviť jednoducho nedá. Preto sme v spolupráci a snažíme sa komunikovať aj s mestom Brezová. Bohužiaľ, po celkom dobrej spolupráci pani primátorka terajšia už nekandiduje, čiže musíme počkať a snažiť sa presvedčiť aj Brezovú, že stredné školy na Myjave sú neni myjavské, ale že budú chýbať aj im, keby sme one prišli. Mení sa legislatíva, mení sa veľa vecí. Priemyslovka veľmi utrpela tým, že tam prišli aj poľnohospodári, aj strojári, aj všetko možné, že z výberovej špičkovej školy medzi priemyslovkami na Slovensku dneska prišla aj trošku slabšia kvalita aj deti, aj rodičov. Ten pedagogický zbor sa s tým potýka, bojuje. Navyše, kedysi takmer 40% študentov priemyslovky boli záhoráci, alebo ľudia zo Záhoria. Dnes aj na stredných školách na Skalicku, Holičku, Senicku vznikajú študijné odbory, ktoré si konkurujú a ktoré konkurujú našim. Takže naozaj budeme musieť sa snažiť spraviť všetko preto, aby sme priemyslovku udržali. Gymnázium, večný súboj pri 8-ročných gymnáziách, kde prichádzalo k prirodzeným konfliktom medzi našimi základnými školami, lebo im brali najvyššiu kvalitu, čím sa znižoval nejaký priemer v jednotlivých triedách. Potom prišlo bilingválne, kde v 8. ročníku sa znovu brala tá kvalita. Dokázali sme to ustáť, našli sme kompromisy, celé to funguje. Neviem, ako to bude ďalej, lebo informácie o legislatíve, ktorá sa v tomto smere vyvíja, je taká, že zrejme to bude percentuálny podiel z detí v príslušnom regióne. V prípade, že to takto bude, na Myjave 8-ročné gymnázium asi nebudeme schopní otvoriť, lebo nám ministerstvo školstva neschváli triedy, ale to možno čo predbieham. Není to vec Trenčína, že by v tomto bránili, vždy sme našli spoločnú reč. V prípade, že by sa to stalo, čo dúfam, že nie, tak budeme tvrdo robiť na tom, aby na gymnáziu pribedla ešte jedna trieda riadneho štvoročného gymnázia v každom ročníku, proste aby to gymnázium stále malo dostatok tried na to, aby mohlo fungovať. Teória, že keď na gymnáziu zoberieme menej žiakov, viacej ich pôjde na strojárske odbory alebo do učňoviek, není pravda, tie deti nám odídu inde. V minulosti gymnázium na to doplácalo, lebo veľa detí nám ušlo do Senice alebo niekde inde, neprešlo na iné školy v meste Myjava. A myslím si, dneska je to taký stupeň možnosti výberu si rodičov, čo chcú, že tu nejaké regulácie sa robia veľmi, veľmi ťažko. Ja som to hovoril veľakrát, že školy boli pre nás priorita, odkedy sme sem prišli. Niektorí sme tu už veľmi dlho, niektorí kratšie. Myslím si, že je to na tých školách poznať. Vybudovala sa nové centrum voľného času. Je to budova, kde sme využili starú kotolnu nepotrebnú. Varili sme z vody, čo si sa vybudovalo, určite by sa dalo aj lepšie. Je pripravený projekt, to by bolo odvážne tvrdenie, nejaká štúdia, kde by sa dala táto budova nadstaviť. Uvidíme, čo prinesie budúcnosť. Zatiaľ sa to neobjavilo medzi prioritami, ale ja som veľmi rád, že CVčko funguje, ako funguje. Má 330 detí, keď sa nemýlim. A robia tam ľudia, proste celkom nám to funguje. Aj tu sa zmenil systém financovania. Kedysi sa dostávala dotácia na počet detí. Dneska dostane každá obec podľa počtu detí do 15 rokov nejaké peniažky a dostať tie peniažky od starostov pre deti, ktoré chodia na naše CVčko, je vo väčšine prípadov neriešiteľná úloha. Na druhej strane sme sa rozhodli, že za to nebudeme trestať deti a nezakážeme ich chodiť do našeho CVčka, pretože si myslím, že to vieme zvládnuť. Najväčšia škola na Myjave je základná umelecká alebo ľudová škola umenia, alebo neviem, ako sa to vždy presne volá, lebo to je problém, jak s hasičmi, raz sú hasiči, raz požiarnici,
a potom furt malujeme nové tabule na budovách. Dôležitá jedna vec, najväčšia škola, kde, to je jediná škola, ktorá, kde narastá počet. Je to určite vďaka tomu, akí ľudia tam robia a aké meno si dokázali získať. Aj tomu, že dosahujú úspechy vo všetkých tých oblastiach, ktoré fungujú. Ja som pred pár rokmi povedal, že tá obrovská tanečná súťaž, ktorú tu robia, každý jeden by si ju mali zraz pozrieť, aby videl, čo sa tu deje, keď je v prebehu z piatka, soboty sa tu vystrieda možno niekoľko tisíc ľudí, lebo len viac ako tisíc je len účinkujúcich. Tá sobota, to je topka v kultúráku, lebo tu sa nedá pohnúť, tu sa nedá žiť. Samozrejme, nemáme tu vedúcu oddelenia kultúry, tá by povedala zasa aj to B, že tá sala po tom návale ľudí aj nejako vyzerá, je tam raz toľko žuvačí ako inokedy a orieškov a pooblievaného kobercov a sedačiek, ale bohužiaľ pri takom množstve ľudí to není možné robiť inak. Táto škola funguje bez problémov z hľadiska spolupráce s mestom, s dobrým pedagogickým zborom, zakrýva nám aj kopaničiari, kde tá spolupráca je absolútne špičková, preto dneska máme tam toľko detí, že každé 2-3 roky bojujeme so snahou rodičov, ktorých deti tak často nevystupujú, ako by chceli zo snahou rodičov vytvoriť ďalší folklórny detský súbor. Takže to sa už tak smejem, lebo už som tu dlho. Vždy sa objavia mamičky, ktoré prídu nahnevané, lebo deti málo vystupujú a spravia si súbor. Ničomu sa nebránim, len to moc nevyrieši. Čo je problém z ušky, je priestor, v ktorom je. Je trošku menší, ako by už potrebovali na tento počet detí a hlavne technický stav veľkej časti tejto budovy, hlavne tých okien, zatekania, nácvikových sál a všetkého je vážny problém. Preto už vyše roka pripravujeme projekt. Bol nedávno zverejnený, sú to nejaké alternatívy. Neviem, či tu nebolo tento týždeň dokonca rokovanie s tými projektantami. Vôbec to nesúvisí s voľbami, súvisí to s jedným. Na budúci rok budú znovu výzvy na energetické úspory. Keď nemáte pripravenú projektovú dokumentáciu, nemáte absolútne žiadnu šancu. Projekt na takúto budovu stojí obrovské peniaze a neriešime už ten projekt ako energetickú úsporu alebo len z pohľadu energetiky, ale ako komplexnú rekonštrukciu budovy z hľadiska aj zabrany na zatekaniu a využití tých priestorov, ktoré sú na terase, aj toho nešťastného schodišťa, aj bez bariérovosti, aby to boli výťahy, ale aj vytvorenia ďalších priestorov, ktoré by mohla Zuška využívať na vytvorenie svojich tried a na využívanie toho celého. Čo sa podarí, neviem, ale našim cieľom je, aby sme niekedy vo februári, v marci boli pripravení, mohli začať stavebné konanie, aby všetko bolo jasné a v prípade sa objaví akákoľvek možnosť, aby sme do nej mohli ísť. Základné školy, bezproblémové, jeden pán riaditeľ je tu, jeden tu není. Ja im chcem poďakovať za férovú spoluprácu za celé to obdobie. Musím povedať, že mali absolútnu voľnosť, do ničom som sa im nemiešal. Keď to zvulgarizujem, poviem, prišli len, keď mali prúser alebo haváriu. Čo je veľmi dobrý stav, pretože majú zodpovednosť za školu, majú kompetenciu, nech to riadia. Keď bolo treba, vždy sme sa stretli, vždy sme sa na všetkom férovo dohodli, na prerozdelovaní peňazí, na to, že raz sa pomohlo jednej škole a druhá sa uskromnila, ďalší rok sa to spravilo naopak, keď vznikla havária vody na druhej základnej škole, Zdeno nedostal peniaze. Minulý rok sa robila rekonštrukcia pergoly na jedničke, zasa nedostal Jaro. Žiaden problém, všetko férové a bez problémov tieto školy zvládli aj fakt, že základná amatérska škola Natúry Lukejna dofinancované chýbalo nejakých 18 000 eur a z rozpočtov týchto škôl, ale v zákonných podmienkach nemali problém s tým, že sa to prerozdeľovalo. Keď sa podarí, na čo sa zasa tiež pripravuje projekt a hľadajú sa možnosti zvýšiť kapacitu na tej lúke, hlavne z pohľadu materskej školy, kde dneska je už veľký problém, tak aj táto škola bude finančne sebestačná, pretože zvýšeným počtu detí si dokáže prostredníctvom dotácií získať viacej zdrojov a nebude sa musieť nič prerozdeľovať. Ale 18 000 korún pre 70 detí, ktoré na tomto území máme, si myslím, že není suma, ktorá by bola problém. A myslím si, že na tých dvoch veľkých školách ani nechýbali, pretože vďaka energetickým úsporám, opatreniam a všetkému, čo sme tam spravili, sa tam vytvorili podmienky, že dneska neexistujú nezaplatené faktúry, že majú každý rok peniaze na to, aby investovali.
A aj v tomto roku sa podarilo to, neviem, či sa to už realizuje, alebo nie, že na obidvoch základných školách sa idú robiť všetky odborné učebne nové. Mali sme, zasa poviem neskromné, ako jediné na Slovensku schválené obidve žiadosti na základné školy a na všetky učebné. A zároveň ministerstvo školstva poskytlo dotáciu na rekonštrukciu sociálnych zariadení a telocvične na druhej základnej škole. Takže je to dobré. A tie školy, keď bude model financovania taký, aký je, až niekto múdry zasa, kde si na ministerstvo a v parlamente nevymyslí nejakú geniálnu vec, ktorá zoberie peniaze, tak tento model by mal zabezpečiť nášmu školstvu stabilitu na dlhé roky dopredu, aj s možnosťami investovať, modernizovať, aj adekvátne odmenovať ľudí, ktorí v týchto školách robia. Sociálne služby, som to spomínal, myslím, dneska, sme na úrovni miest, ktoré majú 30-40 tisíc obyvateľov. Myslím, v tom rozsahu objeme sociálnych služieb, ktoré robíme, pretože zriadili sme DSS-ko Úsvit, ktoré bude mať, myslím, 15 rokov, kde je dneska 24 detí, z toho je len 11 Myjavy, čiže neplníme mestskú funkciu, lebo viac ako 50% tých detí je z regiónu. Od starej tu je Pobrezovú, proste Hrachovišťa, kohokoľvek, kto potrebuje takúto pomoc. Aj vďaka pochopeniu, zasa poviem, riaditeľok alebo predstaviteľek materských škôl sme v priestoroch, ktoré sú tu na, pretože to má veľký zmysel a veľkú logiku. Je tam perfektný tým ľudí, veľmi dobrá spolupráca. Najväčší problém je asi to, že v potrebe stále niečo novelizovať a riešiť sa zmenou systém financovania, viac ako 100 eur mesačne sa ubralo na jedno dieťa v systéme dotácií, čo samozrejme vytvára tlak na peniaze a myslieť si, že tých 100 eur viacej teraz budú platiť rodičia tých detí, ktoré sú tam umiestnené, je naivné, takže komunikujeme aj s obcami, hľadáme spôsob. A postretlo nás to vtedy, kedy sme pre toto zariadenie vytvorili oveľa väčšie priestory, alebo pridalo sa ďalšie poschodie, pribúdajú noví odborní pracovníci, ale považujem to za jednu z priorít, ktoré mesto má. Okrem toho, že máme DSS-ko Úsvit, máme nezabudku, je to aj pani riaditeľka, 102 klientov, 50 zamestnancov. Pribúdajú nám ľudia, myslím teraz klienti, ktorí potrebujú našu pomoc. Okrem toho, že sa poskytujú služby v tomto zariadení, kde máme 24 miest na preimobilných, čo tu v minulosti mesto nemalo, a dnes je tam poradovný, neviem, koľko ľudí je v poradovníku, ale skoro každý týždeň sa objavuje požiadavka pre umiestnený imobilného človeka, potrebujúceho špeciálnu starostlivosť, ktorý sme v stave ju nejakým spôsobom dneska riešiť. Začali sme komunikovať s pánom riaditeľom, s predstaviteľom nemocnice o možnostiach nejakého spoločného riešenia v nevyužitých priestoroch. Budeme hľadať spôsob, lebo je hovorené aj o spôsobe a spolufinancovania zdravotníckych výkonov v sociálnych zariadeniach. Takže uvidíme, ten vývoj tam nejaký je. Najväčší problém tohoto roku bolo to, že zmena systému financovania, inak ubrali sa peniaze, dneska dotácia na nezábudku nestačí ani na mzdy a odvody. A zo zákona sa nemôže ani na nič iné použiť. Takže toto zariadenie si musí vybrať od klientov toľko, aby mohlo fungovať, alebo to musí dotovať mesto. Vyvolal tam veľa konfliktov, veľa problémov. Porušil som svoje slovo, ktoré som dal ľuďom pred rekonštrukciou nezábudky, že dokiaľ tam budú zvýhodnení, pretože treba si pamätať, že toto nebolo zariadenie sociálnych služieb, to boli normálne nájomné byty, kde ľudia dobrovoľne sa týchto bytov vzdali, aby tam vzniklo sociálne zariadenie. A ja som im vtedy slúbil, že tam zostanú, nebudeme im dvíhať nájom. Bohužiaľ som ich oklamal a museli sme tento rok od marca, myslím, aj týmto 13. alebo 15. ľuďom upraviť nájom, pretože to bolo neufinancovateľné a keď sme tam chceli poskytovať tieto služby, bol problém. Máme útulok a nocľaháren. Mám s tým ja najväčší problém, lebo raz je to dorka, raz je to čosi. Ja furt si milím, čo je vlastne dneska útulok, čo je nocľaháren, lebo kedy sme útulok mali to, čo je dneska nocľaháren a naopak. A pani vedúca sociálneho, ktorá môže za to, že to vôbec máme, lebo pamätám si, keď prišla kvôli DSS-ku, tak som ako na ňu pozeral tak trošku divne. Ale som strašne rád, že ma presvedčila a že to funguje. Tak takisto aj tento útulok, aj nocľaháren, ktoré sú na Trokanovej, poskytujú špeciálne služby. Ten útulok je vlastne určený na to, aby poskytoval
službu ľuďom v krízových životných situáciách, kedy to najviac potrebujú. Máme tam 47 klientov. Nemali by tam byť trvalé, malo by to byť len vtedy, kedy to naozaj potrebujú. Ono to celkom až tak nefunguje, lebo už ich vyhodiť nevieme, ani nechceme. Okrem toho, že sa im poskytuje nejaká sociálna služba, tak tu na, ako aj v tom komunitnom centre, o ktorom budeme hovoriť za chvíľu, sa s tými ľuďmi snažíme robiť, viesť si z nejakej zodpovednosti, starať sa im o deti, učiť ich, učiť sa, mať nejakú finančnú gramotnosť, vychovať ich k tomu, aby v 13-14 rokov nechodili s fľašami toluénu poza garáže. Proste je to veľmi ťažká robota pre ľudí, ktorí naozaj musia mať na toto srdce, lebo to je veľmi zložité. Málo kedy sa dočkajú uznania od týchto ľudí, lebo je to kategória ľudí, ktorí vždy boli na okraji spoločnosti, mnohí sú neprispôsobiví, mnohí majú problém s pochopením toho, čo sa im vlastne ponúka. A ja im naozaj za to ďakujem, že všetky tieto naše zariadenia, či je to komunitné, či je to útulok, či je to nocľahá REN, fungujú tak, ako sú. Ja som to hovoril stále a dneska mi to jedna moja kolegyňa na úrade pripomenula, že je strašne rada, že som povedal, že je to naša pýcha je. A jediná chyba je technický stav, hlavne tých slobodárnych, kde pomaličky sa trápime. Tento rok robíme rekonštrukciu na dvoch poschodiach, vymiename okna. Keď sa nám podarí, ja verím, že na budúci rok spravíme ďalšie dve poschodia, pripravujeme nové projekty, aby sme tie budovy spravili a v spolupráci s bytovým podnikom hľadám riešenie kotolne, ktorá je tam v dezolátnom stave a dneska nevieme ľuďom zabezpečiť ani dostatok teplej vody. Pamätáte si, páni poslanci, páni poslankyne, minulý rok sme im strojnásobili výšku nájmu a slúbili sme im, že za to im znižíme tie prevádzkové náklady a spotrebu energii. Takže snažíme sa to pomaličky robiť. Sám mám trošku výčitku, lebo myslel som si, že budeme rýchlejší, ale zasa poviem, vždy je to, čo chceme a z toho nás zostane to, čo sme schopní spraviť. A bohužiaľ, rozpočty, ktoré boli spravené na komplexnú rekonštrukciu, sa pohybovali na úrovni 700-800 tisíc. A možno aj vďaka tomu, že tam máme šikovných ľudí, nevznikajú tu konflikty, nemáme prúsery, nikdy nedostaneme odnikal peniaze, lebo na čo? Peniaze sa dávajú tam, kde má niekto pocit, že to treba rýchlo riešiť, lebo to tam nefunguje. No, u nás to celkom dobre funguje, aj vďaka ľuďom, ktorí sa o toto starajú. Komunálne služby, diskutované, hovorené, zrušil, ukradol, zmenil, je to drahé, nefunguje. Ja poviem za komunálne služby jedno. Pekné, čisté mesto, všetko tu funguje. Nemám pocit, že kto si musí utekať sa pozrieť na starú túru, že je to tam lepšie, alebo na nové mesto, do nového mesta. Každé mesto má to, čo má krajšie a čo má horšie. To, na čo sa zameral, na čo sa nezameral. My sme sa snažili vytvoriť z tohoto mesta naozaj mesto pokojné, bezpečné, čisté a v tejto oblasti sa to celkom podarilo. Preto som aj počas uplynulých dní sa snažil brániť aj sám šport, aj správu majetku mesta, aj brantera každého, ktorý nám v tomto pomáhal, pretože prežili sme veľmi ťažké obdobie, kedy nebolo peňazí, kedy nebolo nič. Prežili sme ho a bolo by naivné si myslieť, že zrazu sa to dá všetko zmeniť a dokážeme to robiť lepšie, kvalitnejšie a ešte aj šetriť peniaze. Strašne rád by som bol aj ja, ale treba si uvedomiť, že prinútilo ma celé tie debaty o komunálnych službách a o službách ako takých si naozaj sa veľa hrabať v papieroch, vo faktúrach, v rôznych štatistikách a zistil som, že my kosíme za 7 centov meter štvorcový. Nie my. Dodávateľ pre nás, za čo si kúpi krovinorez, zaplatí si benzín a musí zaplatiť človeka, ešte to aj pohrabe, odveze a zlikviduje. Keď to dosť spraví lacnejšie, ja som plne za. Proste sú veci, kde sa ušetriť nedá a sú veci, kde sa dá. Lebo všetko robia ľudia a vždy niekto môže zlyhať, na niečo sa zabudne, niečo sa opomenie. Najväčší problém tohoto mesta do budúcna budú ľudia. V tom smere, že nevieme získať už kvalitných ľudí, nevieme nájsť nových zamestnancov, mladí ľudia nechcú fyzicky robiť a nebudú fyzicky robiť, je to už pod ich úroveň niektoré veci robiť. Tlak na peniaze pribúda, pretože zvyšuje sa minimálna mzda, ktorá najmä v oblasti napríklad týchto technických služieb je často využívaná, od budúceho roka ideme na 520, čo znamená navýšenie nákladov,
budeme musieť ľuďom dať rekreačný poukaz a ja neviem čo všetko. Takže ja som zašetrený, ale tuto to nepôjde. Kultúra, šport, podobne ako sociálne alebo školy. Myslím si, že v tomto meste si naozaj nájde každý to, čo ho baví, čo ho zaujíma. Trošku niekedy chýba tolerancia voči tým veciam, ktoré nás nezaujímajú, lebo niekto povie, na čo je to, na to nebaví, OK, jeho zasa baví niečo iné. Ja som strašne rád, že mesto Myjava je mestom, to je absolútne centrum folkloru na Slovensku, to môže hovoriť, kto chce, čo chce, to tak je, už len tým, že tu máme 4 folklórne súbory a spustu detí, ktoré sa o to zaujímajú. No, ja viem, myslel asi aj rómsky, súhlas takých máme 5. Aj vďaka Zuške, ktorá tu v tejto oblasti aktívne pôsobí a učíte deti nejakým návykom a nejakému mysleniu a nejakej estetike a všetkému, čo s tým je. No a o športovcoch, vďaka tomu, že mesto v minulosti, že naši predkovia mali rozum a pred 50 rokmi vytvorili nejaký model športového areálu, ktorý sa podarilo po celé to obdobie udržať pod kontrolou, nerozbiť ho, nesprivatizovať, nezničiť, tak máme jedno špičkové športovisko na Myjave, ktorým sa mesto s 12 obyvateľmi na Slovensku určite píšiť nemôže. Mesto dlho investovalo veľa peňazí. Keď si dobre pamätáte, zobrali sme 700 000 úver. Spláca ho Sanšport z našej dotácie. Platí to, čo pri všetkých ostatných investíciách. Čokoľvek sa na ktorejkoľvek organizácii a právnom subjekte robilo, vždy to financovalo mesto. Ani jedna organizácia nemala problém s tým, že sa zobral úver, že sa museli platiť splátky. Dobrovoľne sme si toto zobrali na seba, myslím si, že na toto mesto je. A dôležité je, aby tí, čo tieto služby využívajú alebo prevádzkujú, alebo robia, aby nepocítili ten záväzok mesta. A mesto si to musí vedieť nastaviť tak, aby to dokázalo zvládnuť. Takže, dámy páni, to je veľmi stručné. Všetko, máte materiál, bude to všetko zverejnené, čokoľvek sa v tomto meste stalo, sa tam určite dočítate. Keby nie, treba sa spýtať, sú odborní pracovníci úradu, mnohí z vás znovu kandidujú, dokonca keď som pozeral na počet poslancov, neviem, či 9. alebo 10. z vás už vlastne tu určite budete zasa, pretože je v tých obvodoch len toľko kandidátov, koľko bude zvolených poslancov. Zasa poviem, kritika na to, že ľudia strácajú zaujímavé veci verejné, nie je pravda. Nemám ten pocit, necítim to. Skôr sa stále viacej a viacej dostávam do nejakých debat a niekedy aj konfliktov s ľuďmi. Myslím si, že ten úbytok kandidujúcich poslancov spôsobí najmä politické strany, ktoré z mesta zmizli, rezignovali. Ja som celkom hrdý na to, že zmizli, zasa poviem pravdu. Na druhej strane nám to chýba, pretože v minulosti tu boli 3-4 politické strany, ktoré navrhovali kandidátov. Smer dal vždy 19, neviem, SDKU, KDH, komunisti. A vždy sa našlo 30 politických nominantov, nie politikov, nominantov, lebo tí ľudia neboli politici. Aspoň zastupiteľstvo sa neprejavovali. Dneska, nemám to spočítané, ale za politické strany tu kandidujú možno 3-4. Niektorí, ktorí majú zapísané za sebou meno politickej strany starostov nezávislí, s tou stranou nemajú nič. Len sme im pomohli a zakryli tú ich kandidatúru. Takže toto je trošku problém, určite nie v tom, že by to ľudí nezaujímalo, že by ich nebavilo mesto, že by im bolo jedno, kde žijú a ako si žijú, a bolo im jedno, kto im bude vládnuť. O tom som presvedčený, že to, že je dneska menej kandidátov, nebolo. Tým, ktorí sa rozhodli nekandidovať, neviem teraz narýchlo, koľko ste tu, myslím, že len pán Vyselka. Chcem poďakovať za tú spoluprácu. Áno, ostatní sú tu, neni, ktorí nekandidujú. Poďakovať za tú spoluprácu. Aj napriek tomu, že sme si občas išli do vlasov a všeličo sme si povedali, nikdy sme neboli voči sebe neférovi, nikdy sme si neubližovali. Mali sme občas rozdielne pohľady na vec, ale ja si myslím, že to inak ani nejde. Vám, ostatným, ktorí kandidujete, chcem popriať, aby vám to vyšlo. A aby ste mali možnosť pokračovať v tom, lebo ste to robili dobre. No a ostatným tu prítomným predstaviteľom jednotlivých organizácií naozaj veľká vďaka za to volebné obdobie, pretože sa zvládlo veľmi dobre. Kolegom z úradu to poviem až zajtra na úrade. Ja som mal fajn kolektív, do ktorého raz som rád, ale vás ďakujem.
Takže nech sa páči, dámy, páni, nebudeme sa hrať dneska na rokovací poriadok. Kdokoľvek má niečo záujem sa spýtať, povedať, spripomienkovať, je priestor na to. Nikto to teda. Pán riaditeľ. Ak by to môžem, vážený pán primátor, vážené dámy a páni, poprosím ťa, pán riaditeľ, musia ti na mikrofón, nie kvôli nám, ale kvôli nahrávke pre televíziu. Takže ešte raz, vážený pán primátor, vážené dámy a páni, ja som tu z organizácie, ktorá síce nepatrí pod vašu právomoc, ale nie ste zriadovateľom našej nemocnice, ale ja chcem všetkým vám veľmi pekne poďakovať za to, čo ste za to uplynulé obdobie pre tých ľudí, ktorí tam robia, ale hlavne pre tých, ktorí tú nemocnicu potrebujú ako pacienti urobili. Skutočne je tu príkladom pre všetky regióny a veľmi dobre sa mi to počúvalo, keď sme boli nedávno na stretnutí s pani ministerkou a pán primátor tam mal veľmi trefný príhovor. A tí všetci, ktorí tam boli naozaj prišli, znamená, že zavídime vám, že primátor a mesto má ten záujem o nemocnicu taký, ako má. Takže ešte raz, ja dlho hovoriť nechcem zdržať, ale naozaj úprimná veľká vďaka. Nemocníc s pani ministerkou a s predstaviteľmi ministerstva, na ktorí boli prizvaní predstavitelia nemocníc, poslanci z príslušných regiónov, bolo tam, ja neviem, 60-70 ľudí. Poviem zasa, že pani ministerka ma veľmi príjemne prekvapila, jak bola pripravená, jak vedela. Ja som stretol za svojho pôsobenia a života už strašne veľa ministrov zdravotníctva, ktorí mali niečo napísané, to vedeli prečítať a začali otázky a boli vedľa. Ale tuto som mal celkom dobrý pocit, nie už tak celkom z toho všetkého, čo hovorila, ale bola v obraze, mala čísla, proste vyznala sa. A ja som si mohol preto dovoliť povedať to, čo som povedal, pretože nemocnica nám je jediná nemocnica, ktorá nevytvára dneska dlh, ktorá je schopná dokonca už platiť aj odvody, ktorá je proste úplne inde, ako sú všetky ostatné, ale zasa aj vďaka tomu, že museli prijať kedysi veľmi tvrdé opatrenia, znižovať počty ľudí, robiť proste drastické veci, ktoré iných len čakajú zatiaľ. A pán riaditeľ, asi ani nevieš, v útorok bolo rokovanie o rozpočte. Neprešiel. Neprešiel preto, lebo keď som si spravil analýzu, som zistil, nepohovorím, že to je len moja zásluha, no, že Myjavská nemocnica vykonáva 16% výkonov, zdravotníckych výkonov, nie, zle, 16% vožok, 15% zdravotníckych výkonov, a 14% má len príjmy z poistovní. Už tam je rozdiel medzi tým 2%. Ale z finančných dotácií na kapitálové výdavky z Vúcky dostáva 9,3%. Takže som si dovolil tam predložiť takú analýzu, skončil hlasovanie, takže sa nedoporučuje schváliť rozpočet. Oslovili ma už, budeme tam mať rokovanie. Není to otázka len nemocnice, je to otázka aj ciest, kde na území okresu Myjava je 16% ciest, ale sú roky, kedy dostaneme len 2% peňazí, alebo 6. Keď som bol rokovať s odbornými pracovníkmi na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja, tak mi hovorili, ale vy nemôžete chcieť najviac, však ste najmenší okres. To je presne o tom, o tej štatistike. Keď máš 16% čohosi a rozdeľuješ nejaký balík, kde si približne okolo tých percent by si mal aj dostať. Keď dostaneš len 3, tak jednoducho niekto dostáva viac, ak mu patrí a stav tvojho majetku sa bude len zhoršovať. A chápem aj jedno, že nemôžeme dostať vždy najviac. Môže byť niekde havária, problém, most, čosi, ale aspoň raz za čas by sme mali kdesi sa objaviť a byť aj my tí prví. No. Takže keď som im tam predložil tieto všetky analýzy, grafy, tak to skončilo a keď vidím Vierku z kultúry, ak som povedal, máme jednu obrovskú výhodu, že sme tak nekultúrni ľudia na Myjave, že Trenčiansky samosprávny kraj na Myjave nemá žiaden majetok v oblasti kultúry, do ničoho neinvestuje, ako do jediného okresu Trenčianskeho kraja, kde inde sa bijú o to, kde budú mať múzeum, jaká knižnica, jaká hvezdárena, ja neviem čo. A na Myjavu máme problém dosiahnuť, aby im kúpili jeden poriadny fotoaparát, pretože okrem miest sa nedostávajú takmer žiadne peniaze. Takže je to veľmi ťažký boj, pretože zo 47 poslancov máme okres Myjava dvoch, najmenej.
a keď potrebujete získať podporu pri hlasovaní, tak radšej budú riešiť Prievidzu, kde je 10, alebo Trenčín, kde je 7, lebo takých MIA by museli mať moc na to, aby dosiahli tú väčšinu. Ale aj tu je vývoj pozitívny, teraz sa nestiažujem na pána predsedu samosprávneho kraja Trenčín, lebo zasa objektívne treba povedať, odkedy nastúpil on, je to ďaleko lepšie. Aj v oblasti toho zdravotníctva nikdy nedostávali nemocnice toľko peňazí, koľko dostávajú. Aj k budúcemu roku má Myjavská nemocnica 586 tisíc navrhnutých v rozpočte v kapitálových výdavkoch samosprávneho kraja, ako že kraj to za nich zaplatí, ale podľa môjho názoru majú dostať 900. Toľko nedostanú, ale určite to bude viac ako 586, takže to je taká tá úloha, ale naozaj som, je to dobré a 19. novembra je špeciálne rokovanie zastupiteľstva samosprávneho kraja Trenčín s jediným bodom, a to sú nemocnice, ja sa na to strašne teším. Lebo na rozdiel od mojich kolegov, poslancov v tomto zastupiteľstvu, mám jednu obrovskú výhodu. A to je tá, že Myjavská nemocnica nerobí dlh. A že miesto toho, že furt len pýtame, že tam aj dávame. Čo sme jediní v tomto regióne. Takže to sa im bude veľmi ťažko počúvať. Ja im s tým idem hodne na nervy. Ale vy sami viete, že schvaľujeme každoročnú dotáciu aj z tohoto rozpočtu. A zasa to teraz poviem otvorene. Veľakrát je to skrytá dotácia, prostredníctvom Sanšportu, správy majetku a všelijako inak, aby sme tam dokázali pomôcť. Keď hovorím skrytá dotácia, myslím tým, že tam prídu maliari, vymalujú chodby, priestory a nefakturuje sa. Ale kto si tie mzdy musí zaplatiť. Takže to je o tom, čo sú pre človeka priority a nie všetko sa dá zvážiť a zmerať a striktne vymedziť, že takto to presne musí byť. Takže dámy, páni, Pierka. Teraz rozprávam sa Centrum tradičnej kultúry a našim zriadovateľom je tiež Trenčianskej samosprávny kraj, ale chcela by som tiež na tomto mieste poďakovať mestu Myjava a jeho vedeniu za korektnú spoluprácu, za pomoc a napriek tomu, že sme trpaslíci, čo sa týka majetku, sme veľký organizácia, veľká ducho. A chcem mestu Myjava poďakovať za podporu tradičnej kultúry, nielen v tomto regióne, ale na celom západnom Slovensku, pretože teraz si môžeme naozaj povedať, že máme tu máme tu najlepší folklórny festival, nielen na Slovensku, ale v strednej Európe. Takže ja veľmi pekne ďakujem za tradičnú kultúru a nehmotné kultúrne dedičstvo. No, majú s tým už problémy niektorí veľkí folkloristi. Majú pocit, že chceme všetko pre seba, ono to nie je pravda. Ja. Takže dámy, páni, toto, čo berieme na vedomie? Asi. Až nemáme žiadne otázky, pripomienky k správe a zhodnotení vývoja, ja dám ono o tom hlasovať. Berieme na vedomie zhodnotenie vývoja mesta Myjavy počas volebného obdobia 2014-2018. Kto je za? Ďakujem. Zdržal sa niekto hlasovania? Bol niekto? Nie? Nech sa páči. Ďalším bodom programu rôzne. Nikto? Výborné. Dneska nebudeme riešiť. A pán Vysoká, tak nech sa páči. Nemal som v podstate dneska nejaký záujem diskutovať, ale musím reagovať na posledné zastupiteľstvo, kde pán primátor ma očiernil svojím spôsobom, aby som objasnil, o čo ide. Na júlovom zastupiteľstve, keď sme sa dozvedeli celkovú cenu realizácie škôlok, tých 5 pavilónov, tých 1 750 000, tak jednoducho som nestrojil tú obrovskú cifru a reagoval som na to v podstate takým spôsobom, že som, aby ľudia v podstate vedeli alebo si premietli tú silu peňazí, tak som to aplikoval do luxusných rodinných vil. Dneska vám postavia za 250 krásnu luxusnú vilu od základu až po bleskozvod aj s úpravou okolia.
Čiže za sumu 1 750 000 to máte 7 takýchto luxusných vil. A povedal som, ukážte mi, kde týchto 5 pavilónoch je 7 luxusných vil. Toto som sa opýtal, to znamená, že som zniesol pochybnosti o tom, či boli dobré a správne investované peniaze. Ďalej som hovoril o kvalite týchto škôlok, potom som hovoril o bezpečnosti tých balkónov, ktoré sú presklené v podstate až po podlahu. Ďalej som hovoril o obrovskej cifre za stavebný dozor 19 000 eur vyplatených. Čiže toto všetko som hovoril a je to zachytené na zázname z toho júlového zasadnutia. Nič som nepovedal o tom, že pán primátor si dal postaviť nejaké 2-3 chalupy. Nech sa páči, je tam dôkazný materiál, otvorte si túto schovnú stránku, si to pozrite a budete o tom presvedčení, že presne to, čo hovorím teraz, som tam povedal. Sam potom pán primátor na milom zastupiteľstve povedal, že mi dal materiály a mohol som si to prekontrolovať. Áno, dal mi tie materiály, ale ja som tie materiály mal už mesiac dopredu od pána Tóta, pretože jednoducho sme sa o to zaujímali. A môžem vám povedať, že z týchto materiálov, ktoré mal aj on a ja, som nevyčítal v podstate nič, že čo by som, aby som bol v obraze, že či skutočne tie peniaze boli to hodné tej stavieb. To znamená, že tam bola napríklad firma vypísaná, ktorá spracovala takú a takú prácu, bola tam nejaká cifra a potom tam boli výpisy čísel faktúr, ktoré boli založené. Keby som chcel zistiť v podstate, akým spôsobom a aká skutočná cifra je, tak by som musel mesiac sedieť na mestskom úrade a všetky tieto faktúry si písať a spraviť si nejaký obraz o tej sume skutočnej, aká je. Ale to je skutočne nemožné pre mňa, pretože ja tam mesiac sedieť nebudem. Ale nebudem to už ďalej riešiť. Ja si myslím, že na to tu máme v podstate pracovníka, hlavného kontrolóra. Preto by som ho chcel požiadať, aby sa veci dali do správneho stavu, aby v čo najkračšom dobe spracoval tento materiál a všetkých nás oboznámil. Aký materiál bol použitý na týchto 5 pavilónoch, aké množstvo bolo použité a za akú cenu. Keď budeme mať celkovú cenu použitého materiálu na týchto 5 pavilónoch, keď odrátame od tej cifry 1 750 000, nám zostane v podstate vyplatené peniaze firmám. A bol by som rád, aj keby si uviedol firmy, ktoré koľko peňazí za tú prácu, ktorú tam odvedli, dostali. Takže som človek, ktorý v podstate tomuto mestu nikdy nechcel škodiť. Vždycky som mu len pomáhal a určite všetci viete, že pomáhal som, ako som vedel a čo najlepšie. Väčšinou teda som pracoval ve folklore, poznáte ma. Keď som v mladších rokoch som v Kopaničari veľa vecí porobil, kopu choreografií, ktoré sa tancujú do dnešného dňa, ešte sa aj tancovať budú. V 93. roku som zobral do rúk folklórnu skupinu Kýčer, ktorá bola v podstate na rozsýpanie. Vytiahol som mu ze 412 folklórnych skupín medzi 5 najlepších v republike. Toho roku sme boli na celoštátnej súťaži, kde sme skončili 5. ze 412 folklórnych skupín. Takže ja som nikdy nemal záujem nejak škodiť mestu, vždycky som mu len pomáhal. A bol by som rád, samozrejme, že už som nekandidoval, pretože som z toho unavený, a bol by som strašne rád, keby ste v podstate, keď som vám niečím ubližil, samozrejme, prepačte mi, ale pán primátor, pozri si ten záznam, veľmi dobre si ho pozri, počuj a budem žiadať od teba verejné ospravedlnenie. Ďakujem. Ja si verejne ospravedlňujem. Tu pred všetkými. Ďakujem, je to prijaté. Lebo ja som reagoval na tvoju otázku, kde sú tie tri vily. To je všetko. K materiálu, ktorý si dostal, až by si mal záujem vedieť, kto koľko zobral peňazí, to tam všetko máš. Ty si sám povedal, že si není v obraze, ale už si presne vedel, že sa peniaze minuli a inak, ako sa mali. Ja toto nebudem ďalej riešiť. Požiadavku, ktorú máš na kontrole, nezmysel. Nerealizovateľný nezmysel. Sú tu stavbári, nech ti povedia. Jo, ale nie tak, ako ty si predstavuješ, že koľko materiálov za čo, jakého materiálu, veď to sú stovky položiek.
metrov štvorcových, centimetrov, metrov káblov a ja neviem čo. To, ako to, čo ty chceš, je hovadina ako voda v koši, lebo to nejde. Máš zoznam všetkých faktúr, všetkých prác. Akýkoľvek záujem je, že je predstava, že firma Ventana zarobila viacej, som vám povedal, není problém. Zoberte si faktúry, zoberte si meter a chodte merať. Či 7 metri štvorcové, či je tam toľko umývadiel, či je tam toľko okien, či je tam toľko linolea, či je tam čokoľvek. Ale na to už tú chod nemal nikto. Ale to sa spraviť, ako ty máš, nedá. To sa dá spraviť jedine tak, že kto si naozaj tam bude mesiac a odkontroluje. Inak je to len zbytočné osočovanie a vírenie vody, ktoré je nepravdivé. S klán som ti povedal už vtedy, je to nezmysel. Lebo sú to bezpečnostné sklá, nalepené bezpečnostnou fóliou, sú tu pani riaditeľky. Keď si niekto myslí, že my by sme pustili deti do priestoru, kde je hrozím nebezpečenstvo, tak ako myslím si, že až také, viete, čo sme není. Tie okná splňajú všetky štandardy, majú všetky certifikáty a sú z obidvoch strán lepené bezpečnostnou fóliou. Je to zdokladované, je to tak. Takže, že niekto si niečo myslí, je málo na to, treba vedieť. A byť v obraze a robiť na tom, nie len robiť zlé a vytvárať nejaké dojmy. Na škôlkach sa odrobilo strašne veľa hodín zo strany odborných pracovníkov úradu, myslím, z výstavby z regionálneho. Už som dneska hovoril o zamestnancoch, ktorí tam boli. Je možné, že sa dalo niečo spraviť lacnejšie, možno sa dalo spraviť niečo lepšie. Nie je možné, to isté. Lebo po každej stavbe, keď čokoľvek aj niekto z vás spraví, tak zistí, že to mohol spraviť inak a ja neviem čo. Ale ja som nevymyslel v tomto štáte to, že musí tu prísť generálny dodávateľ, ktorý si musíme vysúťažiť, on dá nejakú sumu a všetko ostatné na nám. A tie veci ostatné, ktoré sme robili, ešte nad rámec projektu, za tým si stojím 100%. Pretože sme tam boli každý deň, aj sobotu, aj nedelu. A som presvedčený, že neby toho, ako sa do toho tí ľudia vložili, ešte dnes by sme školky nemali hotové. Takže ja nemám problém s kritikou, len musí byť vecná a musí byť povedané, čo sa spravilo, kde sa stalo. Len prosím vás, ak chcete, uložte kontrolovi túto úlohu, je nesplniteľná. Nedá sa povedať, že koľko, jakého materiálu, koľko to stalo, nedá sa. Ani na tej vile, o ktorej hovoríš. Nie ešte na piatých budovách škôlok. Ale až to vám pomôže, ľahko spravíme zoznam komplet všetkého materiálu, čo je tam, len na čo bude. Ja nerozumiem, na čo bude. To je fascikel, ktorý má možno 20 kg, faktúry, dodacie listy, certifikáty, všetko, čo s tým súvisí. Navyše, treba si uvedomiť jedno, nikdy není tak tvrdo kontrolované, ako sú zdroje únie. Pri každej žiadosti odplatu vám prídu a kontrolujú, merajú. Na centimetre vám to musí sedieť. Čo vám nesedí, radšej ani nežiadate peniaze zaplatiť zo svojho. Pretože keď sa projekt tam pomýli pri niečom, aj tu sa pomýlili. Boli veci, kde sa pomýlili. Tak sme to radšej nežiadali. Sú veci, ktoré projekt nemôže predvídať, lebo keď sme odokryli strechu na škôlke, sme zistili, že my nemôžeme zateplovať, pretože neexistuje atika, lebo tu ste mohli z lopatou zhodiť, lebo za tie roky zenila. A je veľa vecí, ktoré proste vyskočia a musí to len veriť tým ľuďom, ktorí vymyslia, naprojektujú a hľadali sme firmy, ktoré by to vôbec boli ochotné robiť. Ja dneska pri úrade a pri dome smútku, sú tu takisto kolegovia zo správy majetku, skúste dneska koordinovať a riadiť nejakú stavbu. Katastrofa. Domáce firmy nemajú kapacity, pre tie, ktoré tu vyhrávajú veľké súťaže, sú naše stavby dneska maličké, nezaujímavé. Absolutný problém. A mám obavy, že za 10-15 rokov to bude ešte väčší problém. A včera som počul takú múdru debatu jednu, kde bol v televízii, teraz myslím, kde bolo hovorené o tom, že čo sa čudujete. Ani dnešné Nemecko už nepostavili Nemci, ale pred 20-30 rokmi Turci. A či sa nám to páči alebo nepáči, budú sem prichádzať zahraniční ľudia a budú musieť na nás robiť, lebo nám už sa nechce. Už tieto remeslá nechceme robiť. Takže to a my nám jave nezmeníme svet. Takže ja súhlasím, ale stojím si za každým číslom, za každou korunou a budem brániť sa akémkoľvek útoku a podozrievaniu, že tu niekto úmyselne kdesi, čosi spravil. Môže sa stať, že sme sa pomýlili. Ale to je od drobných a možno niekde sa pomýlil dodávateľ a bolo by to naopak. Neviem. Ale som presvedčený o tom, že ten
My máme niekoľko stupňovú kontrolu, to sa ani nedá, to, čo si niektorí myslí. Ja lež dostanem na stôl faktúru k podpísaniu, už prešla cez 4-5 ľudí. A problém je aj iný. Pri týchto škôlkach sa vyučil, aby sa neurazil, dobre, že tu nesedí Ivan Praženka, bola to jeho veľká prvá stavba. Naučil sa dobre, dneska koordinuje úrad a musím povedať, že ten chlapec je podstatne inde, kde bol pred 2 rokmi. Základný problém je zasa iný. Už dal výpoveď a odchádza. Pretože je dobrý, je šikovný a riešiť a odrážať útoky ľudí, ktorí si myslia, že dohovie, za čo to robí a on to robí chudák, ja neviem, či má 700, 800 eur, ja neviem, koľko má. Veď on doma nakreslí jednu garáž za víkend a má toto isté. A má svätý pokoj, robí sa na seba, za nikoho nezodpovedá. Takže toto je najväčší náš problém, s ktorým my teraz bojujeme. A veľmi nám bude chýbať, lebo druhý stavbár, ktorý tu prišiel a ktorý pripravoval projekt úradu, bola aj škôlok nakoniec. Katka Langrová, ktorá odišla na matersku. Žabková dneska. Tu sme mu prezradila pri návšteve úradu, že sa pokúsi byť ešte raz na materskej. Takže toto je zlo. Takže budeme sa musieť stále viac a viac spoliehať na externých dodávateľov. Aj projektantov, aj stavebné dozory, aj firmy, ktoré nám budú robiť všetky veci. Proste nebudeme v stave si niektoré veci už absolútne robiť. Takže Jaro, až sa táto dotklo, prepáč mi to, nebral som to ako tvoj útok na teba, ani som to tak nemyslel, ale bránil som tých ľudí, ktorí pri tomto projekte boli. A to je k tomu všetko, ale kdokoľvek bude tvrdiť, že sa ukradli peniaze, vždy sa budem brániť. Lebo medzi niektoré moje životné zásady, čo si patrí, a toto tam určite nepatrí. Takže nech sa páči do rôzneho. Keď nikto nič, pán Kostivet, minule už sme sa tým škôlkam bavili, preto som sa bol opýtal na to, čo som sa opýtal, teda tie bezpečnostné skla, lebo tiež po meste jedna pani povedala. Vy ste to ozajmili, myslím, že to je jasné, keď na to sú papier a certifikáty. Skôr si myslím, pán primátor, že bolo niekoľko tých zastupiteľstiev počas realizácie tých škôl, dajme tomu, že 3. Stačilo na každom povedať, áno, na začiatku projekt, ten, čo si zahrňa, na to sme dostali fondy, to 100% potvrdzujem, že platí, čo ste povedal, že jednoducho tam si nemôžem ani len zmeniť okno, keď malo byť otváravé, zaotváravé, sklopné, lebo dojde nejaký múdrc a hneď ti to vyhodí všetky okná, musíš si zaplatiť sám, nepôjdu žiadnych finančných prostriedkov, ktoré ste boli pridelené. Ale ja si chcem povedať inšie, že vyskytli sa nejaké práce a bolo treba jednoducho povedať tomuto auditoriu, tak počúvajte pri rekonštrukcii materských školov, zatiaľ vyskytlo sa vám to a cca odhadujeme, že to bude stáť toľko. Nič viac, nič menej, lebo pokiaľ si pamätáš, že keď sa povedalo, že to bude obnova stáť toľko, to sa som sa hneď opýtal, koľko bude naviac prác, asi vtedy povedal, že 40-50 tisíc a máme z toho dneska aj koľko? 600. O nič nejde. Ja nespochybnujem, že to nebolo správené, ale hovorím priebežne informovať a určite ľudia to aj vezmu, tak ako musia zobrať, že to, čo si už povedal v svojej správe, že jednoducho toto mesto, keď sa bude chcieť ďalej vyvíjať, bude musieť snažiť sa o tie fondy, to si zase musíme priznať, že na to má ťah. Nie len teda, ja viem, že sú to aj konexie, ale teda ten ťah. A tým pádom a toto auditoriu to tu je a bude nejaké ďalšie, musí nájsť tú spoluúčasť, pretože ináč z vlastných prostriedkov toho neurobím ani tretinu. To si musíme priznať. Zatiaľ toľko. Súhlasím, môžem ti povedať, že keď som si myslel, že nás to bude stáť okrem projektu ešte nejakých 50 tisíc a keď sme začali na tie školky chodiť, nakoniec sedia tu dámy a keď si zistil, že vlastne neexistuje, že to nevymaluješ, keď si spravil 3 drážky v každej miestnosti, keď si musel vysekať obkladačky, dlažby, proste potom sa zistilo, že vymeme to linoleum, lebo to je na hanbu, sem deti nemôžeme pustiť. A my sme reagovali na jedno. A v tom mali tie učiteľky alebo riaditeľky pravdu. Neustále sme im ustupovali a pridávali ďalšie a ďalšie veci, tak aby dneska tie škôlky nejako vyzerali. Najprv sme povedali, nebudeme robiť tie sociálky, niekedy neskôršie. Ale keď sme videli, v akom je to stave, tak nám bolo ľúto to nespraviť. A sami sme na seba si šili ďalší bič a furt pribúdali peniaze. My sme počas rekonštrukcie škôlok mali jedno jediné zastupiteľstvo. Jedno jediné.
My sme ich začali robiť, my sme začali robiť škôlky koncom júna. Robili sme ich v júli, v auguste, v septembri, v oktobri sme ich končili. Bolo septembrové zastupiteľstvo, nič viac. A Vlado, ja tiež by som to chcel vedieť. Ale ja som zo dna na deň sa dozvedal nové a nové skutočnosti a každý deň sa na škôlke niečo riešilo a hovorilo, spravíme, nespravím. A niekedy, a to sa zasa priznám, a nemalo by sa to tak robiť, som nevedel ani čo nás to bude stáť, čo ideme spraviť. Lebo proste sme nemali to pripravené, premyslené, neboli na to projekty. Ale v tej chvíli sa to ukázalo, akože bol by nezmysel to nespraviť, lebo to prinesie ďalšie škody. Takže to bolo veľmi ťažká stavba. Veľmi ťažká, tak ako je aj tento úrad, ale to je proti tomu nič. A bohužiaľ štrukturálne fondy prinášajú zo sebou kopu problémov, pretože niektoré riešenia počas tej stavby by si vedel aj ušetriť peniaze, ale už ich nevieš ušetriť, lebo je to tam. Čiže už to musíš tak spraviť. Ale tie práce, ktoré sú naviac, aj tak spraviť už musíš. Že to, že by si kdesi ubral a inde pridal, to celkom možné není. Takže je to ťažké, ale ja stále tvrdím, a to je najväčší úspech mesta za posledné 4 roky, bola rekonštrukcia škôlok a to, ako sa to zvládlo, ako sa to spravilo. Stával niečo za 4 mesiace, 5 budov, kde zostal vlastne len nejaký ten skelet a nejaká stavba. Tam neostalo nič. A v pondelok tam išli deti a v nedelu sme lepili gumy a umývali sa okna. Pretože to naozaj tak bolo. Takže nemám žiaden pocit. Skôr by som bol radšej, keď sme tam ušetrili viacej peňazí, aby sa dalo viacej tým ľuďom. A na budúci rok tie škôlky donesú ešte ďalšiu úsporu, lebo tepelné čerpadlá, ktoré tam máme kvôli výrobe teplej vody. Je to aj pani riaditeľka bytového tam a nebude teraz počúvať. Chceme využiť na to, aby sme si ich sami aj čiastočne vykurovali. Dobre. Takže nebolo to súčasťou projektu, ale tá technológia nám to umožňuje, takže uvidíme. Takže máš pravdu, ale niekedy to takto je. A tam nás zaskočila iná vec, keď si dobre pamätáte. My sme chceli zrobiť úrad. Všetko bolo nastavené, že ideme robiť od 15. júna úrad a spraví sa do septembra. Na úrade sme niekoľko mesiacov sa pripravovali, všetko sa meralo, mali sme tam stavbárov, projektantov, riešili sa detaily. A zrazu nás upozornili, že musíme zopakovať súťaž, lebo sa môže stať, že síce není porušený zákon, ale mohlo by sa stať, že príde k ukrátenu, lebo tiež vlastne o tej diskriminácii, transparentnosti a toto, čo dneska je populárne. A zrazu nám povedal, tak robte škôlky. Mali sme koľko na to? 14 dní? Mohli sme povedať, že nebudeme ich robiť. To vždy môžeme povedať. A nechcem sa vyhovárať, ale z hodou okolností tá, ktorá to celé pripravila, nám naozaj odišlo na Matersku. A ten Ivan dostal týždeň pred realizáciou do rúk projektovú dokumentáciu z niečoho, čo ani nevedel. Takže ja som veľmi vďačný, že ten mladý tým ľudí, ktorý je aj na regionálnom, aj na výstavbe, to zvládol vôbec, ako to zvládol. Super. Dámy, páni, do rôzneho. Keď nie, pre televíziu trošku zapozujeme. Ešte raz. Som veľmi rád, že sme takto spoločne prežili toto volebné obdobie. Som presvedčený, že každý sme robili najlepšie, ako sme vedeli. Že vedeli sme si pomôcť aj v tom, čo nebola naša povinnosť, zodpovednosť, kompetencia. Že aj všetky tie ostatné organizácie spolupracovali, hľadali riešenie, pomáhali mestu. My sme sa snažili pomôcť vám. A páni poslanci, vám ešte raz ďakujem a veľa šťastia vo voľbách. A tým, ktorí tu budete, aby v tom budúcom období volebnom, ktoré začne za niekoľko dní, sa v meste podarilo spraviť toľko, koľko sa podarilo vám. Ďakujem. Thank you.